Prvú mapu bude teda Overpass a práve na tejto mape sa bude YW poraziť práve NecroRazers, bol to za nejakého stavu 16-9 a to je práve tá mapa, na ktorej si myslím, že Zoro mal naozaj nádhernú formu, takže počítam, že by sa to mohlo zopakovať a práve preto si myslím, že by sme možno mohli vidieť aj to posledné. Vyzerá to tak, že ak naozaj všetko pôjde tak, ako má, tak pôjdeme do dvoch map. Predsa len je to taký vtipný názov, je to BO3 a pritom je to viac menej iba na dve mapy. No ale v každom prípade teda, myslím, že nám už aj začína zápas. Make Money sú ready, takisto aj WYW sú ready. Takže pištolkové kolo číslo 1 môže začať. A ešte nám tam dokonca pauzička, evidentne, pribudla. Máme tam technickú pauzu. No, budeme Takže si musieť počkať, kým sa nám... Vy to síce nevidíte, ale Queston tam poslal veľa smajlíkov. Pozeráme, že čo sa vlastne rieši, akurát asi hráči mali menší strach, že za nimi je stream bez delayu, alebo niečo na ten štýl, ale vyzerá, že hej, takže ready sú jak znova Make Money, takisto aj Viv, takže môžeme sa spustiť späť do zápasu, odpočet a freestyle sa nám púšťa. Prvé pištolkové kolo teda môže teraz už oficiálne začať. Dámy a páni, vítajte v grand finále majstrovstiev Slovenskej republiky. Tu v Bratislave aktuálne teda prebieha zápas číslo 1. Uvidíme, či sa dostaneme aj do zápasu číslo 2. Majú to vo svojich rukách Make Money a WYW sa musia potrápiť cez ten lower bracket. Takže uvidíme. Prvé pištolkové kolo a pozrite sa, Dčko, čo posiela cez ten monster. Ešte má chce zachrániť, ale Questona tu si sa pridávajú. Tak, začína to, mám taký pocit ako to Lover Bracket finále, o ktorom si spomínal. Asi veľmi, veľmi podobne naozaj. Svižný, rýchly rozbeh, podobný práve na tom overpasse, ktorý sme tu pred chvíľou videli. No a teda prvý bod na strane counteristov v tejto chvíli. No a Make Money, Not Friends, myslím, že pôjdu do Eka. Podľa všetkého naozaj tie posledné zápasy, ktoré sme mohli sledovať, tak vždycky po tom prehranom pištolkovom kole, tak radšej volili to Eko a nakúpili v tom ďalšom. Toto bude skoro také úplne to čisté. Max jediný, ktorý tam investoval do P250-ky. Ostatní hráči čisto len na glokoch bez nejakej utility alebo niečoho podobného, čo by im tu mohlo nejakým spôsobom pomôcť. On má rýchlym spôsobom miery práve smerom na longu. Stiko, tam s Ečkom takto pár hráčov a následne spoločne s Tusim začínajú všetko čistiť. Hone za Zedy, posledná dvojica, ktorá nám tu aktuálne teraz stojí a myslím si, že ten bomblen tam v tomto kole určite nepríde. Naozaj hráči zo strany WYW majú nádherný kontrol nad celou mapou. Tuto Stiko sa dostane do crosseru Honesa, neviem, jak je možné, že Honesovi sa tam podarilo takto preplížiť. Každopádne po jednej dropnutej zbrani Zero dokáže ešte dokonca získať toho Famasa naspäť. No a WYW si tam tým pádom pripíšu druhý bodík. No a máme tu znova nejaké to zapauzovanie. Je tam technická pauza v tomto prípade, preto len to druhé úspešné koroplé WYW, takže asi taktická nebude. Ešte úplne konkrétne nevieme, čo je problém, ale vidíme, že Kveston sa znova baví. Javno, my vidíme, kde vidíte, je nám ľúto. Tak radšej sa museli premiesniť na stage, takže je možné, že tam naozaj nejaké také tie problémy vzniknú. Dúfam, že čím skôr to bude fixnuté a budeme sa môcť pozrieť späť do zápasu. No zatiaľ, čo sa týka tých dvoch kvôl, to vyzerá, že by sme tu mali vidieť aj tú tretiu mapku. Všetko sa to ale môže zmeniť, teraz tam príde ten prvý buy round. Taký prvý milník pre WYW, ktorý budú musieť zvládnuť, ak chcú ísť ďalej aj na tú poslednú mapu. No, hráči už nám dokupujú, takže počítam, že čoskoro by sme mali mať odpauzované. Zatiaľ teda AVPčko na teroristickej strane neuvidíme. Stiko, ktorý pola všetko, takisto ešte nemá ani moc peniaze na to vypo, takže čisto sa bude jednať Gany bez toho AVPčka. No, uvidíme, za koľko sa posunieme späť do zápasu. No, vyzerá to tak, že máme odpauzované, takže freestyle sa nám púšťa. A pevne veríme, že sú teda hráči znova ready. Menšie komplikácie na začiatku tohto grand finále, ale nič tragické ani neočakávané. Takže všetko je hádam na prádečku. A my môžeme pokračovať ďalej, tretie kolo. V plnom prúde a čo viac, obidva týmy plný nákup. Stiko teraz s tým scoutom chcel potrapiť, ale dostal flash, takže sa musel stiahnuť.
Preskupuje smerom na tú dlhu, Zed si dáva pozor na ten boost. Tam iba skackajúci hráč z CT strany. Tu si držiac teda práve tie toalety, ale vecka môže byť pre ňoho osudná, ak tam pôjde neľahko vážne do toho súboja, ale vyzerá, že to zvládne prežiť a takisto to prežil aj práve Virgil, ktorý má nahitované na 72 a prešiel do toho konektoru smerom dole. Tu nám prichádza taktický smoučík, trošku pre tu si ho príliš blízko, ale príde pop flash do toho smoku. A čo nám tu teraz si robí? Trošku sa stratil v tom smoku, by som povedal. Je dosť možné, že aj narazil do niečoho, preto má problémy, ale Max, krásne, zlej. Tak to popravil styka. Takže Ačko teraz trošku v problémoch a vyzerá to tak, že Make Money budú chcieť ísť. Vyzerá to tak, že budú chcieť ísť. Zero sa už dostáva na site. To je tiež veľmi dobrá správa pre CT stranu, pretože bude tu robiť určite veľké problémy. A pozrite sa, ako si dokáže prekvapiť. A čo sa teraz stalo s hráčmi? Absolutná ignorácia kvadra, absolútne neuveriteľným spôsobom. Teraz tu si môže ešte si priradiť toto kolo Ace. A nakoniec to aj za ne nebude, pretože Hones tam má kryt, ktorý je nebezpečný na takúto vzdialenosť. Ale Zero to ukončí. Úspešne teda 4 plus 1, takto tu si so Zerom jednoznačne teraz ukázali Make Money, že také jednoduché to nebude. Čo je horšie pre Make Money je to, že ani nepoložili bombu, takže nemajú financie na to, aby mohli teraz nakúpiť a prichádza ďalšia pauza. No naozaj nádherný play od Tusiho. Čas na to položenie bomby tam ešte bol, ale predsa len Tusi stihnul usprojevať práve Plantera. No a teda 3-0 bez položenia bomby. Make Money not friends by mali mať aspoň z toho losbonusu nejaké tie peniažky na pištolky alebo niečo podobné. Vidíme teda koľko investujú do toho štvrtého kola, ktoré by sa nám čoskoro malo spustiť. Vidíme, za ako dlho budeme mať odpauzované. Zatiaľ čo kolo to pauza, takže... Ak to správne chápem, tak je to asi Styko, ktorý má problém s tým, že vidí pol kamery. Cez pol kamery nejaký monitor, takže pokčiam pik tu na prestyka, predsa len viem si predstaviť, že veľmi veľa hráčov by takéto niečo neoznámilo a len by to využívalo, ale rozhodne v tomto prípade asi posledný človek na celej tejto lánke, na celý týto majstrovstve je práve Styko, ktorý taký niečo potrebuje, takže poprosil teraz o technickú pauzu, aby tam doriešili takýto maličký zádrhel. No a tam sa ešte samozrejme trošku prebieha nejaká debata medzi hráčmi, ale to my už nevidíme takto priamo. V každom prípade 3-0 a aktuálne sa pozeráme zatiaľ na veľmi hladký priebeh pre tento mix team Stikázera. Tečko grandiózne začal tento zápas. Tu si sa pridáva, naozaj teraz je znova vidieť, ako veľmi dobre dokážu individuálne hráči WIW drviť svojho supera a ak to takto pôjde ďalej, Make Money budú mať obrovské problémy. Technická pauza nám končí a my pokračujeme ďalej v zápase. Pevne veríme, že 4. kolo už zvládnem bez zapauzovania do 5. Takže Zero taktický smoučík, ktorý letí rovno z CT štartu smerom na Monster. Veľmi pekne odsmoukované. Cíti tam tie skúsenosti. Digleko v podaní Make Money. Tu na Styko príde s touto nebezpečnou zbraňou. $600 k dobru. Naozaj vynikajúca mašinka na takéto eko, ale Luna tu si bude trošku váhať a vďaka tomu hráči takto obklúčia a spapajú. No lenže posledná trojica, ale kraj Max veľmi vtipného, ty Styko ďalej zarába, toto bude penies. Posledný Z, ktorý sa dostal k AWP-ku, myslím si, že Styka by mohol zvládnuť, Zaj ho zvládne. Vie aj o ďalšom hráčovi v tom konektore, vyzerá, že tu trošku Tečko mal chvíľku problémy, ale ak sa Z vrátil, tak už to Tečko zvládol. 4-0 a zatiaľ overpass čistej, jednoduché režii. Uvidíme, čo tento plný nákup teraz Make Money vymyslí, ale nevyzerá to zatiaľ veľmi vábne. A tak v tomto nákupe už môžeme vidieť aj AWPčko v podaní Lekra. To by mohlo niečo zmeniť, každopádne Lekr si nemohol dovoliť nejaké prídavné utility. Budú sa teda musieť spoliehať čisto na svojich spoluhráčov, ktorých tam majú naozaj hojne. No a Lekr, ktorý podľa všetkého pôjde zo začiatku hneď pikovať ten mid. Tusi, ktorý takisto smeruje teraz do konektora. Hones, ktorý ho tam videl, začína ho prestreľovať a chce určite vyhrať tento gunfight. Tusi tam má nejaké tie problémy, treba si dávať pozor, pretože hráči už sa začínajú dostávať dosť deep aj na ten mid. Max, ktorý v tejto chvíli musí dávať pozor práve na to, že či Tusi ešte nebude chcieť byť o niečo viac agresívnejší, ale Tusi týka čo najďalej práve od toho midu.
Kde už hráči boli na ňo pripravení T-čko. Na druhej strane, ten ide dopredu, nebojí sa toho proti Virgilovi, ale tuto bude mať veľmi neľahkú bichtu, hlavne keď ten smoke vyprší. Prichádza tam ale správny čas, dobrý flash a T-čkov spray predsa na tie posledné gulky tam vydá. No a zaručí mu ten prvý otvárací kill na Virgila. Pre nami je ešte minúta v piatom kole. Mani od Friends sa začínajú rozhodovať práve nad tým bombsajtom. Zatiaľ to vyzerá na B-čkovi. Pri ňom je bomba. Z, ktorý skrz ten smoke takto pekne teraz dokázal rozhitovať questovna. Každopádne ten ho stihol poslať k zemi na 19 HPčkách. Pôjde k zemi v rukách Maxa, ten má na svojom konte teraz zabutil a chce získať viac. Zatiaľ sa mu to nedarí, je to Honez a Lekr posledná dvojica, ktorá tu stojí. Bomba ešte stále nebola položená a skutočne jedine Honez tam má jeden ten flash, ktorý by mohol trochu tomu dopomôcť. Proti Zerovi musí vyhrať tento gunfight a takisto aj vyhráva Stiko. V tejto chvíli 1v2 situácia. Vidí krosnúť bombu na side, dobre hodený granát, každopádne Honez má 100 životov, no a práve preto tá bomba môže byť bez problémov položená. Tuto už by si to hráči zo strany Make Money Not Friends mali postrážiť. Lekr so svojím ABF-kom sa stačí snažiť točiť za tým pilierom. Stiko, ktorý nechal teraz o sebe vedieť a je to nakoniec Lekr, ktorý tam získava ten posledný shot. No a zadeluje prvý bodík na teroristickú stranu. Aj, teraz zbytočné chyby, naozaj Make Money vyzerali, že toto kolo nezvládnu a nebolo to ďaleko od pravdy, keď som mal taký pocit z CT-čkárov, ako keby sa na tom balkone nejak zasekli, snáď aj dvaja, traja a veľmi dlho trvalo, kým sa tam stiahli, takže Make Money mali šancu na kvázi dobitie toho bečka pomerne veľmi dlhú dobu aj napriek tomu, akej neľahkej úlohe boli, potom tá početná prevaha taktiež robila veľké problémy, ale Make Money to zvládli, prvý kontaktný bodík je tam. Body, ktorý si myslím, že nemal prísť, takže malo to byť 5-0, ale toto si de facto pokašľali práve hráči okolo Stika. A 4-1 je teraz zatiaľ príjemný štart, ale zbytočne si teraz ťažili tú situáciu. Veľmi pekný pop flash. Tak teraz strategicky odkusli takto Stika pri tých veckách. K tomu sa pridáva aj Tusi. One pekne s Maxom dobili de facto túto pozíciu a otvorili si cestu na Ačkový side. Bomba je však stále padnutá pred T-štartom, takže default koro, ktoré zatiaľ je pevne v režii Make Money Not Friends a vyzerá to tak, že Questona i Zero sú takí trošku v rozpoložení, že čo majú vlastne urobiť, ale hráči idú halabala zľava doprava, naozaj Bčko, Ačko je dobijané naraz, zatiaľ čo bomba bola ale položená na Bčku. Ako tak obrovské šťastie pre Make Money, že Queston padá, pretože keby naozaj Zero aj Queston si pripísali po fragu, tak je to v tomto momente ešte veľmi ľahko vyhrateľné. 2v2, ale nakoniec je to teda posledný Zero, ktorý samozrejme do retakeu proti trom hráčom na večku nepôjde a pokusí sa tento Kalaku Campy do ďalšieho kola. No už ho bude potrebať, pretože peniaze tam do toho nadchádzajúceho kola nebudú. Viem, že naozaj skutočne iný Stiko, ktorý tam má niečo ušetrené, ale jak dobre som sledoval WYW, tak viem, že tuto určite by mal prísť ten force buy z ich strany. A práve ešte kvôli tomu, že si tam Zero teraz usaboval toľka Kalacha, tak počítam, že tam nejaký ten investment, aspoň čo sa týka pištolík, určite príde. No, Make Money Not Friends sa nám začínajú dostávať späť do hry. Dve kola za sebou, čo skoro by mohli práve zlomiť a tú ekonomiku. No a vyzerá to tak, že nakoniec ona už je zlomená aj v tomto kole a skutočne naozaj jedine Zero si tam odnáša to AKčko. Stiko dokúpil 5250-ku, nejaké dva prídavné flashe, ale to je všetko, čo aktuálne teraz majú CT-čkari na svojej strane. Budú sa hlavne musieť spoliehať na toho Zerovho Kalacha. Na druhej strane pomalší priechod. Práve teroristi čakajú na to, že či sa tam Zero nebude niekde snažiť ísť ďalej s tým AKčkom. Kontrola na šorte bola získaná a Onesi znovu dáva veľmi dobrý pozor na ten konektor. Čo skoro by sa mal otvoriť a práve Zero by mal nájsť nejakú tú informáciu, že či tam nie je niekto z hráčov a viac vypušovaný. Ale my dobre vieme, že nie je, Honez si to kryje a dáva pozor, že si práve tam nepríde tá agresia zo strany CT. No a čo skoro aj Make Money Not Friends budú musieť ísť ďalej, pretože ten čas sa začína krátiť. Kontrola toaletách a nám ide. Bola získaná v tejto chvíli, to vyzerá tak, že práve Ačkový bombsite bude ten site, na ktorý nám finálne teroristi v tomto kole zamieria. Mastery sa snaží skrz ten smoke spotknúť
vestou, ona dokáže ho hitnúť na 30 životov, predsa je to len USPčko bez vesty, to tam teraz možno môže, ten Smog sa ešte snaží ísť dopredu, hodil mu tam Molly, ktorý ho takto zaslal do crosshairu Maxa, je to nakoniec ZTK, tam vypisuje prvú otváračku, Max pokračuje spoločne s tým na questovna, Zero musí čo najrychlejšie zrotovať na ten Ačkový bombsite, ktorý ešte chce, aby tu mali vôbec ZTKári šancu v tomto kole, ktorý s tou 250-kou nehituje ani jeden z tých shotov, ktorý mal hitnúť Salaita, ale Zero s tým AK-čkom, ktorý môže teraz zakročiť, prvý kill padá na Maxa, bomba je ale položená a Zero sa tak trošku stratil v tom smoku, je to Virgil, ktorý ho pošle k zemi a tu si bez vesty už s tým AK-čkom moc toho nezmôže. Lekr posiela posledný kill práve z jeho strany, momentálne teraz už na strane Make Money, Not Friends, 3 body. To nevyzerá moc dobre. Ten comeback prichádza veľmi rýchlo, veľmi agresívne a veľmi úspešne. Make Money teraz boli schopní začať čeliť naozaj tomu tlaku, ktorý boli vyvíjani na nich od začiatku. Prvé pištolkové kolo dalo nám tušiť, že to bude veľmi ťažké pre Make Money, ale nezlakli sa, naozaj nezaváhali a v tomto momente vidíme už tretí bodík po sebe a vidíme naozaj veľmi pekný pokus o ten comeback, ktorý možno aj teraz príde. Z je v tomto prípade krásnym strojcom otvárania toho Bčkového setu, pridáva sa Virgil a Z pokračuje druhým killom. Tu si a Stiko sú poslední dva hráči proti petici Make Money Not Friends, takže je absolútne jasné, že pôjde pokus okem a toto nebude rozhodne retake. Dorovnanie je v tomto momente isté, bomba už iba musí vybuchnúť, myslím si, že ani Make Money nechcú úplne na drzovku rašovať Stýkani tu si ho, pretože tie financie sú veľmi dôležité pre nich, ale Hones ide trošku ľahko vážnejšie z toho konektoru, takže to Stýko využíva, bere si ten krik podľa očakávania. A my sa pozeráme aktuálne naozaj na veľmi, veľmi peknú situáciu a dorovnanie Make Money. O W aj W, ale všetkého budú musieť ísť do EK, aj keď tie dve gany tam budú síce usavované. Stále predsa len na tie peniažky na filmách tam nebudú. Budeme znova nejaký ten investment, čo sa týka pištoliek. Na druhej strane Make Money Not Friends začínajú naozaj budovať pekný ekonomický stav. Keď sa pozrieme napríklad na Honesa, tak ten už tam má určite zaobstarané. Ostatní hráči takisto nie sú na tom vôbec zle. No a pre WYW sa to teraz začína riadne komplikovať. Vidíme, čo sa tam budú pokúšať v tom 9. kole. Nakoniec to investment bolo niečo väčšie, vidíme tam aj nejaké SMGčko. Pár pištoliek. No a tri flashe, to sú všetky utility, ktoré momentálne majú na svojej strane, ale majú tam aj tu si AVPčko, ktoré tu získava opening. Musí ale čo najrýchlejšie ísť naspäť, pretože tam prišli veľmi nepríjemné flashe zo strany teroristov. Kolo sa nám trošičku spomalilo, pretože nám bomba je stále ešte dropnutá pri T-spavne a hráči zo strany Make Money Not Friends sa musia rozhodnúť, že na ktorú časť mapy budú momentálne najviac smerovať svojich hráčov. Stále to vyzerá na ten Bčkový bombsite, ako si od neho nechcú popustiť, ale práve tam sa nachádza to AVPčko, ktoré môže byť v tomto kole veľmi, veľmi nebezpečné pre teroristov. Bomba ale bola vyzískaná naspäť a nakoniec teda bude smerovať práve na bombsite Ačkovi. Toho času už tam predsa len nezostáva až tak veľa, necelá minúta a jak tam teraz dokážu CTčkari doskoro získať túto informáciu, tak by to ešte mohlo znamenať nejaký ten problém pre Make Money Not Friends. Začínam tam rotovať aj Zero. No a je tomu skutočne tak, táto rotácia teraz absolútne perfektne zo strany counteroristov Stiko, ktorý dokázal spotnúť aspoň iného z hráčov a tu si rotuje spoločne s ním na Ačkovom bombsite, čo skoro uvidíme stack, Make Money Not Friends do ňu začínajú nabíjať, toho času už není veľa na položenie bomby, utility boli rozhodené, každopádne dvoma nám dropuje, Virgil sa postará o jeden trade na traku, ale ešte stále máme Zera, ten nakoniec dokázal na tie posledné náboje získať tú hlavu, ale toto je absolútny shutdown zo strany counter-teroristov, no a Make Money Not Friends v tejto chvíli znova ešte neposlaní do toho samostatného vedenia sa držia stále na 4. bode. Tam nastala neuveriteľná panika, tam nastal absolútne chaos na tom site, mohli sme vidieť, že úplne bežné fragy, ktoré hráči ako je Honest, Max, Virgil, Lekr, IZ dávajú, teraz neboli schopní nič, absolútne nič na tom mačku spraviť. Tam strašne dlhú dobu sme videli, že hráči boli v ťažkom rozpoložení, IW, ale napriek tomu Make Money robili veľmi, veľmi veľké chyby a to im prišlo osud. Na pozite sa teraz Queston.
absolútne bežná strategická klasická pozícia a je schopný znedať double kill. Zed na tej krátkej tiež ešte v obrovských problémoch. Ten bolo to bude kúsať a ešte k tomu Zero, ktorý odchytí preskakujúceho Zeda. Tam nebolo čo riešiť. Znova sa nám hráči okolo práve tejto mix 5000 zobúdza a je to WYW, ktorý rozhodne si nechcú nechať ujsť toto grand finále a nechcú určite, aby to skončilo len na overpase. No vyzerá to naozaj tak, že stickov tým sa začína dostávať späť do hry. Skoro podľa všetko aj so 6. bodom, aj keď Lekr nám aktuálne otvára náčko v bombsade, ktorý je skoro čistý, stále tam máme ale ešte sticka. Lekr sa bude snažiť ísť skrz ten smoke a toto je naozaj všetko, len o tom timingu. Sticko si tam dokázal pozrieť tú jeho pozíciu na Hones, ktorý zostáva ako posledný s 23 životmi, síce s bombou, ale takisto ten čas sa tam začína míňať a toto už si jasne musia WYW vedieť postrážiť. Ones ešte možno sa bude pokúšať aspoň o nejaký ten ekonomický damage. Vidí tam tu si ho crossovať s tým AWPčkom. Krik na tú diaľku naozaj môže byť veľmi nebezpečný. K tomu ešte hituje tu si ho na 13, questovne tam na dvojke. Ale ten čas, to je momentálne ten hlavný faktor a ešte backstep obzera, ktorý nám zakončí to 10. kolo v prospech counter-teroristov. No uvidíme, ako na to teraz zareagujú práve Magmany od Friends, pretože tie kolá sa nám tam znovu začínajú prelievať skôr a na stranu WYW. Tie peniažky tam ešte sú, ale na úplne celistvý nákup nebudú. Dva kalachy a dokúpené pištolky, podľa všetkého nejaký rýchlejší rozbeh, možno práve k bečkovým bombsideu. No a nakoniec jediný Hones, ktorý ide do konec, ktorá je tomu skutočne tak bomba, veľmi rýchlo smeruje na B. Setup, ktorý častokrát môžeme vidieť práve vďaka takýmto nákupom. Je tam pripravený Zero Tusi, ktorý dokonca ide naozaj až príplný agresívne. Držil každopádne nakráča do jeho krosu. No a bomba je dropnutá. Informácia momentálne teraz na strane counter-teroristov a znovu to kolo musí sa trošičku spomaliť. Pretože aktuálne teraz sú to skutočne CTčka, ktoré majú všetko info, ktoré potrebuje. Ešte k tomu aj Tčko. Takto vypušovaný. Tam si bude musieť dať ale pozor hlavne na Lekra, ktorý už je dosť deep. Lepšie povedané, Lekr si bude musieť dať pozor na neho, pretože Tečko tam v tejto chvíli spotnul. Mení sa nájde, či ešte niekto náhodou nepôjde práve z toho T-štartu. No ale Tečko na absolútne nádhernej pozícii, teraz posiela k zemi Zeda. Dostáva sa do výhody 5v3, Styko pokračuje spoločne s ním. No a Max s Lekrom, posledná dvojica, ktorá nám tu zostáva. K tomu ešte naozaj CTčka presne vedia, kde títo poslední dvaja hráči sú, no a Lekr so svojím AKčkom maximálne môže získať nejaký ten ekonomický damage, ale ani to tam v tomto kole nepríde. Všetci piatí hráči nám tam prežívajú na 100 heltoch a naozaj také úplne ikonické clean and easy kolo v podaní WYW. Tak, pekný pokus, predsa len tam tie kalachy mali urobiť nejaký damage, ale nepošťastilo sa. V každom prípade bolo to také broken echo kolo. Magmany teraz majú financie, takže môžu dokúpiť. Je tam pekný, plný nákup, krík, kalachy, utility, vesty, helmy, všetko čo treba. Takže teraz je cítiť už tie bonusy. Za tie tečka naozaj ten maximálny bonus dokáže veľmi, veľmi prispieť k tomu, aby dokázali tečka nakupovať skoro každé jedno, skoro každé druhé kolo. A je to v tomto prípade teda vidieť. A trošku sa znova zobudenie WYW, pretože videli sme, ako keby zaspali na Vavrínoch. Videli sme, ako keby naozaj podcenili tú situáciu. A znova potrebovali trošku sa uvedomiť. A to isté kolo, deja vu, len zmena Tusiho zastika, ktorý tam takto rovnako umiera. Treba si dávať pozor na túto pozíciu, pretože tieto flashe sú veľmi nebezpečné. Okamžite prišiel ale trade a Styko si zase poradil s Lekrom, takže ešte stále veľmi ťažko povedať, ako sa to celé bude vyvíjať. Bomba vyhodená práve pri prechode cez tečkové nejaké štartové kolo, kde sa dá prejsť veľmi efektívne a rýchlo k monstru a krátkej. A vyzerá to tak, že útok bude prebiehať cez monstra a cez krátku. Pôjde to splitovo smerom na to B, ale tu je fantastický postavený tečko. Double kill je veľmi dôležitý, naozaj. V tomto prípade tie počty začnú byť veľmi nebezpečné pre Magmany. 3v2, čas začne taktiež hrať svoju úlohu, bude kúsať teraz Magmany. Veľmi dlho to trvá Maxovi aj Zedovi, pretože toto bude prekvesto na veľmi jednoduché. Bomba bude síce položená, ale toto si Rišo postráži. Double kill v jeho podaní, 8 bod efektívne prichádza. WYW si pripisujú víťazné 8. kolo a teraz vládajú CT stranu. A už mu to môžu len vylepšiť.
Zročne aj vďaka Tečkovi, ktorý tam dokonca, aj keď ja nedokázal zabiť toho ďalšieho hráča, tak aspoň tým dokázal spomaliť. Práve preto tá bomba tak pomaličky smerovala na ten Bčkový bombsite. No, výhra v prvej polke. Money Not Friends stále ešte majú šancu to poslať do toho najvyrovnanejšieho možného stavu. Čo sa týka tohto nákupu, to nebude úplne ideálny. Nejaká bomb plantu a maximálne molos bonusu si tam mohli dovoliť 4 kalachy a 1 krík. Nejaké tie utility, ale keď si porovnáme naozaj tie nákupy, tak vidíme, že ten CT-čkársky je oveľa, oveľa lepší. Ale častokrát práve len tých pár smokov a pár flashov môže stačiť na výhru koleno a možno práve kolo s číslom 13 nám bude niečo podobné pripomínať Tusi, ktorý agresívne so svojím AVPčkom začína sťahovať. Vie o tom, že naozaj Make Money Not Friends poslali veľa hráčov na termíd, aby si ho dokázali dobiť, a preto radšej Tusi prenecháva kontrolu toho midu. Bude to defendovať záčkového bombsajdu a s takýmto pekným boostom, nie som si istý, ale Max ho podľa všetkého spotnul, no a dokázal veľmi rýchlo predať túto informáciu Zedovi. Ten každopádne nehytnul tú hlavu, ale aspoň to info o tom boostnutí tam predsa len bolo. Max vie veľmi dobre o tom, že tu si určite musí dávať pozor na ten long, ale Stiko medzičasom posiela k zemi dvojicu hráčov k zemi. Max, Virgil a Lekr, to je posledná trojka, ktorá sa bude snažiť dostať dopredu. Vybojovať si Ačkový side, ale žiadne utility, absolútne niečo, čo by v tejto chvíli mohli využiť. K tomu ešte tam určite musia počuť Maxa teraz utekať od toho molotovu. Virgil síce posiela Stika k zemi, ale na Ačkovom homesade už dávno čaká trojica hráčov. Správne pripravená na tento útok Lekr. Každopádne aj s týmto Tusiom misom, questom to tu musí zachraňovať, ale nakoniec mu tam ten posledný nápoj nevystačí. Lekr má pred sebou 1v2 situáciu questom, ktorý tu zachraňuje toto kolo. Možno predsa len ten posledný kill pripíše, keď to nebude on, môže to byť T-čko, ktorý už stihnul zrotovať 15 sekúnd do konca kola. Tam už Lekr nemá moc veľa času, musí tam čím skôr získať tie dva fragy a je to nakoniec T-čko. No ale vďaka Questonovi naozaj môže teraz YW ďakovať Bohu, že tam vôbec toto kolo získali, pretože tie misy, čo tam prišli, boli naozaj veľmi, veľmi nepríjemné. Tu nebolo ďaleko od toho, aby naozaj si teraz sypali popol na hravu. Aby si sypali popol na hlavu WYW, pretože Queston záchranca v posledných sekundách. Make Money z ničoho nič, ako keby našli dieru v tej obrane na tom Ačku a naozaj našli nejaké tie chyby tej obranej časti na Ačkovom sajte a na to si treba dávať pozor. No ale Lekr teraz veľmi pekne znova otvára. Tu si aj s Tykom majú v týchto pozíciách trošku problémy posledné kola a vytvárajú vrázky na čelách. Toto je práve ten Deagle Round, ktorý dokáže nesmierne nebezpečne potrápiť. Sú to len pištolky a pritom to rozhodne nie sú len pištolky. Deagle vedia byť nebezpečný nástroj a je to teraz práve WYW, ktorý musia čeliť nebezpečné preváhe 3v5. No a Queston zase bude záchranca. Toto trvá strašne dlho, tento fallout popravil Questona, pretože Max je veľmi málo. Pekný hit, toto by teoreticky mohol byť aj hečko Tusiho a je to tak, Honest neplentne bombu, tak ešte nádej žije. Príde pravdepodobne aj zaujímavý boost, uvidíme, či to Make Money nebudú očakávať. Ťažko sa takto bude ale pozerať rovno pod plant. Zero musí si dávať pozor, ale fantasticky sa tam teraz naozaj blíži Z, prekvapí jak jednoho hráča, k tomu aj Virgil, ktorý pôjde z ďalšej strany. A povedzte mi, či je toto normálne. Naozaj tak krásne vyhrávať po sebe veľmi ťažké kolá a potom prehrať na pištolky. No skutočne naozaj, nám tam teraz WYW trošičku zaváhali. Ja som nezabudal, že peniaze do toho posledného kola tam určite teda budú, ale Make Money Not Friends teraz začínajú získavať znova nádej na ten comeback. Predsa na zastavu 9-6, Overpass City Sided mapa, vyhráte pištolky a automaticky máme znovu zrovnané. No, WYW sa budú snažiť aspoň o to, aby si tu pripísali v tej prvej polke dvojciferný počet bodov. Tu si ktorý znova ide agresívne, tentokrát je tam ale práve smoke na tú fontánu, ktorý by mu mal pomôcť a zakryť jednu z tých pozícií. Tu si teraz kryje len jednu z nich, dáva na to pozor, ale bomba je dropnutá hneď zo začiatku kola T-čko, ktorý s Tusim nádherne teraz získali kontrolu na mide, aj keď nám tam Tusim misuje tie šoty, tak nakoniec ten veľmi, veľmi dôležitý získa. Toto je absolútny shutdown zas a znovu, jakoby nič, WYW s 10 bodmi na ich strane. No a všetko bude teraz záležať na našom druhom pištolkovom kole, ktoré nám objasní, že či teda sa uvidíme aj na tej finálnej mape, lebo predsa len ešte sa nám tam Make Money Not Friends hecnú a dokážu tento zápas obrátiť.
No, v každom prípade teda veľmi príjemný koniec tejto strany Clean and Easy. WIW teraz ukázali veľmi veľkú odvahu a silu v tom zakončení. Predsa len sa im to tam začalo trošku rúcať, ale spamätali sa. Overpass zatiaľ pomerne silno v ich rukách, ale teraz sa bude meniť strana. Uvidíme, čo budú schopní za tie tečka. Predsa len v tomto prípade nie je to úplne také jednoduché za tie T. Uvidíme, ako budú útočiť predsa len ako mix team. Budú musieť spolupracovať a budú musieť naozaj vymyslieť nejakú tú stratégiu. Takže necháme sa prekvapiť. Zatiaľ veľmi vyrovnaná hra a pozrieme sa Tusiho, ktorý je na čele tabulky, ale hneď samozrejme v tesnom záväze aj Styko a vlastne aj všetci z WIW veľmi vyrovnane. Na opačnej strane to isté, Make Money taktiež hrajú vyrovnanú partiu. Nikto si tam nejde úplne killing mod, nikto tam nejde naozaj god mod a v tomto momente vidíme, by som povedal, takú normálne až tímovú hru. No, druhé pištolkové kolo v plnom prúde. Do strany Make Money Not Friends je to 5 kevlarová. Jedine na tej strane teroristov je to questom, ktorý tam išiel po nejaké tej utility max, ktorý otvára na tú sim na longu, ale stalo to naozaj veľmi veľa životov, budem tam potrebovať nejakú tú podporu od svojho týmu, ale je tam úplne sám, tam hráči musia vedieť postaviť k zemi a je to tak. Styko, ktorý pripisuje ten dorovnávajúci kill na stav 4v4. Z, ktorý sa teraz dostáva na dosť peknú pozíciu, dokonca dokázal popraviť T-čka a odhaliť možno nejakú tú snahu o dobitie B-čkovej bombsidu. Každopádne stále tu bude mať veľmi veľa práce s hráčmi, ktorí pôjdu z konektoru. Čo skoro by tam mala prísť rotácia, Hones je pripravený, čo skoro sa k nemu prída, takisto aj Lekr. Čil, ktorý teraz získava veľmi dôležitú informáciu o tom, že toalety sú čisté. Z takto na close 5 2000 proti trojicím hráčom získava prvú hlavičku dokonca. No tam Lekre ešte pomáha s tým ďalším killom, no a questom takisto pôjde k zemi. Takže to druhé pištolkové kolo je pripísané. No a naozaj v tejto chvíli máme znovu otvorenú hru. A Make Money Not Friends majú obrovskú šancu sa vrátiť späť do tohto zápasu. Hra sa nám, ako hovoríš, otvára. Pištolkové kolo teraz naozaj pomohlo veľmi Make Money, ale Netreba smútiť, pretože tie digle môžu byť veľmi nebezpečné, ale tu si trošku WW koledujú, predsa len tráhráči Glocky, aby mali ďalšie kolo na nákup. A tu si s Tečkom sa rozhodli ísť takto agresívne, to znamená, že pokiaľ teraz WW prehrajú, tak ďalší kolo nebude ten nákup vôbec ideálny. Na opačnej strane vidíme Make Money, ktorí majú SMGčka a naozaj vo veľkom počte až 4. Takže to dokáže zarábať teraz peniaze, otázka je, čo nám tu na vymyslia. Musia si teraz samozrejme proti tým Deaglom dávať pozor, tie Glocky budú trošku príjemnejšie. Musíte to koleduje, ale nakoniec presne na túto vzdialenosť je tá zbran tak tesne dobrá. Rozhodne je lepšie na blízko a toto bol taký midrange, ktorý mohol byť nebezpečný, ale nakoniec fantastický Make Money vládajú. Styko tu na s tým Glockom predieroval naozaj skrz na skrz zeda, ale okamžite na to Lekr prichádza a traduje. No aj to posledný Tusi s Deaglom, 1v4, môže tam tú hlavu poslať prvú, je to tak, Virgil mu tam išiel veľmi pekne do rany, ale okamžite na to Lekr sa pripája. Takže dva hráči umierajú, tam bude dokup určite silných zbraní už. Musia si dávať teraz veľký pozor, pretože vedia, že proti ním budú stať kalachy. Takže som zvedavý, nakoľko si tie SMGčka ponechajú. Myslím si, že UMPčko je jasné, že Hones nebude switchovať, ale ostatné zbranie by rozhodne chcelo nejak vymeniť. Takže je tam AWPku v rukách Lekra, čo je veľmi dobrá správa pre Make Money. M4, Z, Virgil aj s Honesom si tie SMGčka ešte nechávajú. No a Famas u Maxa. Na opačnej barikáde je to Styko s Kriegom, takže toto bude určite problém číslo 1. No a ostatní hráči s kalachmi, taktiež veľmi nepríjemné. Honesovi tam pôjdu teraz tie kalachy nablízko, tak toto bude mať veľmi ťažké, ale Flash ho zachraňuje a pokrytom ešte zabíja ďalšieho hráča. Veľmi pekná kombinácia, súhra teraz hráčov, ale Zero so Stykom to chcú ešte zachrániť. Nakoniec Zero padá, ostáva Questo na Styko. Veľmi ťažko sa to teraz bude dobývať, pretože hráči tam už budú stiahnutí. 2v3 aktuálne a veľmi nešťastne zaseknutý Styko, ktorý sa musí vrátiť späť, pretože by tam išiel na popravu Questom, ktorý čaká v tej spojke, či niekto nepôjde odzadu, ale vyzerá to tak, že hráči vyslovene stiahli priamo iba cez balkón. Virgil ostal v tomto rošteku čakať. Lekr sa nikam neponáhla, vie, že ešte stále to môže byť Ačko a Max takto supportuje z balkónu. 10-7, 57 sekúnd dokonca, naozaj veľmi rýchly útok od WIW a tam bolo teda dostatok času na to, aby to hráči stiahli. Questom, ktorý sa chce pokúsiť teraz otvoriť Styko až na T-štarte, ktorý Volkom si musí dávať pozor na každý jeden milimeter, pretože Make Money mohli stiahovať aj takto odzadu. Takže
Celá hra sa nám teraz ukludnila, stíšila a budeme len čakať na to, kam sa nakoniec questom so Stykom vydajú. Nesmierne dôležité, ako si tam Styko dokázal pomôcť tým Smokom na to, aby získal bombu naspäť. O to horšie, ale teraz ten čas 30 sekúnd dokonca a Virgil by mal toto počuť. Max je tam už pripravený spoločne aj s Lekrom. Virgil počúva aktuálne teraz kroky. No a vyzerá to tak, že legal sa nám hra. Podľa všetkého asi nám spadol server. OK, že by hráčom vyzeralo, že všetci hráči stali na mieste, takže mám pocit, že tam prišiel nejaký lag servera. Každopádne bomba predsa len tejto chvíli bude položená, aj keď v poslednej sekunde, tak sa to nakoniec Stykovi predsa len podarilo. No ale je to Make Money Not Friends, ktorí získavajú ten posledný kill. No a následne aj Diffuse a nie som si úplne istý, že ako to teraz bude prebiehať, pretože máme zapauzovaný zápas a tam bol lag asi 5 sekúnd celého servera. To by mohlo ešte trošičku pozmeniť tú hru. Je tam znova taká vtipnejšia konverzácia medzi hráčmi, ale po technickej stránke píše akurát tu si, že je to kravina. Ale tak, nič také tragické. Mám taký pocit, že riešili tam práve niečo so serverom. Samozrejme som vyjadrenie tu si ho trochu cenzuroval. Budeme si musieť počkať. Kde sa nám dorieši tento maličký technický zádrhel. Ale vyzerá to tak, že by sme už aj pomaličky mohli pokračovať. Je to tak. Týmy by mali byť v tomto momente ready a mali by zažiadať o odpauzovanie, takže každou sekundou sa pustíme späť do zápasu. Ešte počkáme zo strany, ak sa nepletiem, práve Make Money. A môžeme pokračovať, už sú tam dokupovania, už tam sú viac menej. Aj signály, že nám pauza končí, takisto aj freestyle sa nám rozbieha. Takže sme späť. No a plný nákup na obi dvoch stranách. Lekr za webkom, Krieg v rukách Honesa. Veľmi dobrá kombinácia na opačnej barikáde, veľmi podobné. Aj keď viem si predstaviť, že tu si vyračuje možno to vipko. Ale je tam Krieg v rukách Styka. Je tam pomerne silný nákup zbraní, chýbajú trošku utility, čo môže byť problematické, ale uvidíme. Necháme sa prekvapiť. 10-8, nesmierne napínavé a naozaj veľmi vyrovnané kolo. Prichádza ešte vyrovnanejší zápas, overpass rozhodne nie je v takom jednoznačnom ťažení WIW, ako sme si mohli mysleť. Naozaj hlavne v tejto kole veľmi podstatné tie utility. Strem WIW je naozaj len maličko, ktoré môžu použiť. Budú sa podľa všetkého práve snažiť viac smerovať k tomu bečkovému bombsideu. Virgil teraz necháva úplne freekill Questonovi. Takáto chybička hneď zo začiatku kola určite nebude príjemná, pretože ani ten finančný stav na strane kantateroristov nie je úplne najlepší a viem si predstaviť, že WIW by teraz dokázali už resetnúť Make Money Not Friends. Ale zatiaľ sa tak nedieje, je to stále 5v4, stav, z ktorého sa dá dostať naspäť. Necelá minútka dokonca a skutočne to vyzerá tak, že to bude Bčko. Finálne teritorium, na ktoré nám WIW mieria Max, ale posiela questo na zemi. Zvone sa k nemu pridáva, bomba je dropnutá na otvorenej pozícii a k nej dokonca sa ani Styko nedokáže dostať, pretože Hones full blind tam posiela tú hlavu a necháva to všetko na Tčkovi. Vie na V4 situácii, no a Tčko nedokáže absolútne nič. Stav 10-9, no a my sme jedno jediné kolo od celkového dorovnania na stav 10-10 a ešte k tomu WIW pôjdu v tomto kole čisto len do pištoliek. Je tam síce maximálny loss bonus, každopádne nemôžu si dovoliť nejaké lepšie gany. No a Devi, mám taký pocit, že čoskoro budeme mať dorovnané. Vyzerá to naozaj tak. Teraz aktuálne naozaj vidíme WIW, ktorí sa trošku trápia. Začínajú mať trošku problémy a je to cítiť aj v tej hre, že tam trošku akoby vznikali nejaké miskomunikácie. Ale máme tu 5 deaglov. Máme tu 5x deagle, 5x. Naozaj veľmi, veľmi silná zbraň. Dokonca aj vesty, helmy u Questona. Tečka, Astika, Zero, iba z vestov tu si úplne načisto. Predsa len tie financie sú teraz v celku potrapené, ale stále by mali mať ďalšie kolo na nákup. Blacker toto misuje a to mal byť kill. Max teraz musí napraviť túto chybu Lekra, pretože príde tlak, pokiaľ by hráči sa dostali do priestoru s tými diglami, to bude veľmi nebezpečné. A pozrite sa, ako Max je schopný ešte pekne uklikať. Queston prežíva s 39. No,
Toto je ešte stále otvorené a veľmi nebezpečné, ale Lekr teraz svoju chybu napravil. Veľmi pekný headshot, vidí tam milimetrové naozaj náznaky toho, že by hráči chceli vybehnúť a aj vybiehajú tyčko a stýko, ale nemali šancu proti Lekrmu AWP 10-10 a máme dorovnané. Je tomu tak, Lekr, ktorý napravil tú svoju chybu z toho VIPa, nádherný triple kill na zakončenie, kola s číslom 20, no a pred nami naozaj úplne otvorená hra. WIW, takisto ako Make Money Not Friends, skončí som 21 a majú nákup úplne plný AWPčko na obi dvoch stranách a v tejto chvíli sa dozvieme teda, že či sa naozaj Make Money Not Friends podarí hneď takto začiatku tej prvej polky dostať do vedenia, alebo to bude stále tým teroristom, ktorých nebudú chcieť k tomu dopustiť. Pomalší postup. Či sa snažia práve ísť na také tie defaulty a počkať, či tam náhodou nepríde nejaká agresia zo strany CT. Títo hrajú ale naozaj veľmi pasívne. Dokonca aj keď sa pozrieme na termín, tam Lekr začína sťahovať naspäť z konektora. Nechce tam nechávať žiadne early openingy, ktoré by určite mohli a potom skomplikovať celý priechod v tomto kole. Čo sa týka toho Tusiho AWPka, to práve bude využívané na longu. Max, ktorý sa tam snaží spotnúť ho, dokonca teraz aj spotuje, každopádne s tým 4 si nesmie dovoliť tam ísť po tento gunfight Lekr, ktorý ale na druhej strane má VIPO. By to predsa len skúsiť mohol, je dôležité, aby Max teraz pri tomto preskakovaní tam náhodou nebol zostrelený dole. No a necelá minúta, znovu neúplne toľko veľa času, keď sa pozrieme na to, akú časť mapy majú teroristi dobytú, tak skutočne v tejto chvíli znovu bude ten Bčkový bombsite a v tých posledných sekundách to nebude nič príjemné. Hones na úplne tej istej pozícii, ale s týmto timingom nakoniec OK. Zero. Tam je strašne nepríjemná tá pozícia, že CTčkár je tam neviditeľný kill. No a v tejto chvíli Hones to využíva absolútne perfektne. S prvým killom prichádza k nemu ešte aj druhý stika. Dokázal nightovať na 25 životov. No a k tomu ešte hráči vedia aj o Zerovi, ktorého tam videl Hones práve crossovať. Dokázali ho popraviť k zemi a 15 sekúnd dokonca, aby bola bomba položená. Toto je jasné kolo pre Make Money Not Friends. Jedine, že by tu ešte predsa len dokázali hráči nejako zakročiť, ale nie. Je to Virgil, ktorý sa postará o posledné dva fragy a je tomu skutočne tak. Zatiaľ ani jeden jediný teroristický bod v druhej polke. Je to celé Make Money Not Friends. Zatúkám to teroristickú stranu aktuálne 11-10. To nevyzerá pre VPčka vôbec dobre, naozaj WIW majú teraz hlavy v smutku. Kolo čo kolo, prehrávajú na také zvláštne chyby, na také veľmi riskantné playe. A veľakrát, ako keby boli takí stratení na tej mape, majú veľké problémy. Lekr, teraz fantastická diera a spolupráca práve s Maxom a jeho flashom. Vidíme tam veľmi ťažkú kombináciu a Make Money, ktorý zatiaľ čo vystrelia, to im padne. Styko to chce okamžite tradenúť, aj sa mu to darí, Max padá, Lekr tu na iba s tými 8 haltami bude na ťažkej pozícii, ale kedy to bude mať nejaké pozitíva, tak to je práve keď má v rukách VIPO, myslím si, že toto veľmi rýchlo tečko tradenie, je to tak, ale počtovo to stále veľmi pekne vychádza Make Money, situácia 3v2, ešte ani zďaleka bomba, ktorá bola rozhodnutá, či pôjde to Ačko, ale vyzerá, že pomaličky sa tam Zero aj Tečko chcú teda dostať, lenže tu na pôjde Tečko pravdepodobne do súboja so Zedom, ktorý iba informuje spoluhráčov. Už ho tam bolo teraz možné spotnúť a nechce superiť. Myslel som chvíľku, že tam bude Hones s tým augom, ale je na pozícii, ktorá je trošku podľa mňa pre aug horšia, ale v každom prípade rozhodne veľmi nebezpečný moment pre jak Tečka, tak Zera, pretože toto kolo nesmierne dôležité. Toto kolo je pre nich nesmierne dôležité. Smok bol hodený, bomba tým pádom môže byť položená, každopádne Hones sa tomu bude snažiť zabrániť do toho smoku, ale nepodarilo sa mu tam hitnúť ten finálny shot. Každopádne obidvaja hráči sú veľmi silno nahitovaní. Zero, ktorý zostavia ako posledný proti Virgilovi. Virgil má jasnú výhodu, ale vieme proti akému hráčovi stojí v tejto chvíli. Kolo, ktoré znovu môže zadeliť dorovnanie Zero, ktorý si dáva pozor na Virgila, toto znovu môže byť celé len o timingu a nakoniec je to skutočne Zero, ktorý tam ten kill získava s 21 HPčkami. Ešte Make Money Not Friends do toho úplného vedenia nepošle. No a naopak, my tu máme znovu vyrovnané na stavu 11-11, Make Money Not Friends majú ešte v tomto kole peniaze na nákup, každopádne v tejto chvíli sa to môže znovu začať trošičku komplikovať. Zerá to tak, že WIW v tejto chvíli mieria veľmi rýchlo smerom k Ačkovému bombsideu. Max, ktorý takisto agresívne na mide sa teraz snaží zistiť, či
či niekto z hráčov sa nenachádza blízko neho. Je to Lekr, ktorý ale otvára práve na longu proti Stikovi, dokonca WYW, ak sa nebudem, tam nemajú ani to AVPčko, s ktorými dokázali teraz Lekra zastaviť. Musíme zabúdať aj na finančný stav zo strany teroristov. Celen prežil tam minulom kole jediný zero. Situácii 1v1 naozaj, čo sa týka toho dokúpenia, tak tam v tomto kole už boli nejaké tie komplikácie a je to jasné, Make Money Not Friends stále s výhodou, či už čo sa týka hráčov, ale takisto aj tých financií. Aktuálne teraz Lekr len tak tam misuje Tusiho. Treba dávať obrovský pozor, pretože Tusi je naozaj veľmi blízko a podľa všetkého Lekr o ňom nevie, s týmito skokmi už by mal, ale niečo tušiť. Nakoniec tam ten kill príde, Lekr chce pokračovať ďalej, chce zaručiť to 12. kolo, Questone sa mu snaží v tom zabrániť, ďalej tu stále Max. Spoločne s Virgilom, ktorý tam nakoniec ten 12. bod predsa len zadelia. Vynikajúca kombinácia, teraz naozaj v tomto prípade WYW mali veľký, veľký problém takto ísť na to Ačko bez nejakého rozmýšľania, s takým by som povedal delayom, pretože Macmany sa tam stihli efektívne a rýchlo stiahnuť a tam bolo vidieť, že ten crossplay bol pre WYW absolútne, absolútne nezmyselný ísť dobývať. No ale bohužiaľ trvalo to tak dlho a napriek tomu sa tam pokúsili vydať. Nevydalo, 12-11, aktuálne Make Money vo vynikajúcej situácii, pretože tie financie u Teček sú otrasné, naozaj úplne otrasné. Ešte si zoberme, že naozaj stále tam je tých financí dosť a toto kolo by teoreticky mohlo byť veľmi príjemné, pokiaľ by sa im podarilo vyhrať, pretože by to mohlo kompletne zrušiť Make Money, aj ich finančnú stratégiu a celé by to mohlo byť ešte veľmi nebezpečné. No, bomba bola položená, Questone tam získava jeden kill naspäť a naozaj toto kolo sa začína veľmi komplikovať. Virgil, ktorý sa tam snaží čo najrychlejšie nájsť tie fragy, jeden získa, ale hneď potom je tradenutý Lekr, ktorý bojuje spoločne s tým. Stinko sa dokázal takto rýchlo otočiť a ešte dokonca poslať hlavu Lekrovi. Je toto vôbec možné? Znovu máme dorovnané, nastalo 12-12 a ako si povedal, Make Money Not Friends, v tejto chvíli tie money na svojej strane ma nebudú a znovu. Je to WYW, ktorí majú oveľa bližšie k tomu 16. bodu. Tak, čo na to povedať? Toto sú presne také tie momenty, také tie chvíle v zápasoch, ktoré celé určujú ten koniec. No a nechcem nič hovoriť, ale ak McMahony teraz neoplatia rovným dielom toto eko WYW, tak my sa pozeráme na 13-12, znova problémy s financiami a strašnú komplikáciu, ale fantasticky teraz Honehdy do toho styka. Ešte Tečko tu chce zachrániť situáciu, jeho aim je jednoznačný, presný a dobrý, teraz trošku škoda, že to takto prepušoval, takže zbytočne stratila sa tá výhoda, ktorá tam pred chvíľkou bola. Dostáva sa práve Lekr k Kukalaku, čo je taktiež veľké pozitívum, ale bomba je položená a je to 3v3, tu myslím si, že Make Money by rozhodne nemali moc niečo riešiť a to AKčko by radšej mali ukempiť, pretože financie budú nesmierne dôležité pre nich teraz. Naozaj v tejto chvíli ten Kalach by bol určite potrebný do toho nadchádzajúceho kola, ale očividne Make Money Not Friends chcú ísť dopredu, chcú si tam vybojovať momentálne to kolo Zero, ktorý ale posiela Virgil, ak zemi pohračuje aj na Zeda, no a tu si nám zakončuje. No a v druhej polke sa WYW dostávajú nakoniec do toho vedenia. Make Money Not Friends nie sú na tom finančne úplne najlepšie, aj keď nejaké tie peňažky by tu na Janáku mali stále byť. Nebude to úplne to najlepšie, utility tam budú chýbať, takisto aj defuse kity. No a znovu, WYW oveľa bližšie aktuálne teraz k tej ďalšej mape. Každopádne Make Money Not Friends, myslím, že aj s týmto setupom určite dokážu ako tak ešte potrápiť. Záleží to všetko aj na Lekrovi s jeho AVPčkom, to je momentálne tá najsilnejšia zbraň, ktorú Make Money Not Friends na svojej strane majú. Toto je spot, na ktorý si myslím, že hráči tak skúsení, ako máme práve na strane teroristov, už si musia vedieť dávať pozor a hlavne keby tu teraz odchytil Lekr takýto nepríjemný timing, tak si viem predstaviť, že by to určite nebolo nič dobré hneď takto zo začiatku. Každopádne Tečko sa snaží na Ačkom bombsite takto agresívne skrz ten smoke bojovať nejakú tú výhodu. Hones, ktorý čaká za barelmi. Naozaj WYW znovu veľmi pomaličky čakajú na to, že či tam nepríde nejaká tá agresia zo strany CT. No a začínajú sa pomaly, ale isto pripravovať práve na ten prienik skrz to B. Už sa dostávame pod minútu.
kole s číslom 26 utility na strane Make Money Not Friends už moc nie sú. Dva flashe a naozaj tie dokážu len pár sekúnd delaynúť a ešte k tomu Honestra spotnutý. Dokázal najtovať Zera na 12, ale teraz to všetko bude stať hlavne na Virgilovi, o ktorom takisto už hráči vedia. Tutoto info je absolútne perfektné, ale predsa len Max spoločne s Lekrom dokážu získať dva rýchle fragy. Virgil tu stále žije a dokedy je tu Virgil, tak bomba nesmie byť položená. V tejto chvíli už ale padá. No a práve preto tam vidíme bomplend a hneď potom veľmi, veľmi rýchlu elimináciu poslednej trojice hráčov. Až 14. bod na strane WYW. A čo pre Make Money horšie? 2400, 2500, 2500. Nie je tu na nákup. Toto bude jednoznačne veľmi ťažké kolo a dosť možný map point. A ešte snaha o tú poslednú Decider mapu. Pretože WYW sa zobudzajú a mám taký pocit, že Make Money sa teraz posledné kola stratili na tejto mape. Overpass sa prelieva zo strany na stranu. Raz to sú WYW a potom sú Make Money a teraz náspäť WYW sa rozhodli trošku zapnúť to turbo. A myslím si, že nebude veľkým prekvapením, že sa pozrieme na druhú mapu. No stále tu ešte bude šanca, predsa len po tomto kole tam príde nákup vo strane Make Money Not Friends, ale už to čisto bude musieť byť boj o ten overtime. V tejto chvíli to ale vyzerá, že možno predsa len ten map point by tam padnúť nemusel. Pozor, pozor, Virgil sa nám tam trošičku ustredil spoločne s Maxom, ale predsa len ten útok prichádza na Ačkový bomb, sa Jones musí stiahovať. Toto je veľmi inteligentné z jeho strany, že tam čaká na tú rotáciu od svojho tímu, ktorá tam čoskoro príde, ale Queston sa práve o jedného z rotátorov dokázal veľmi rýchlo postarať, necelá minúta, ale to na tom vôbec nezáleží, pretože bomba je položená na close Jones proti Stikovi. Vyskáva do silnej IT, ale nakoniec je posledný k zemi a Max a Virgil posledná dvojica, ktorá tu stojí síce s dvoma kalachmi, ale bez vesty, bez defuse tu s jedným smokom. A ja si naozaj myslím, že tuto sa nedá zabrániť tomu, aby tam padnul aktuálne ten map point. Virgil už o tom dobre vie aj spoločne s Maxom. Radšej tie gany budú sebou do nadchádzajúceho kola, kde ich budú potrebovať určite oveľa viac. No každopádne, v tej chvíli už uvidíme 15. bod a teda map point zo strany WYW. A Make Money Not Friends sa budú snažiť bojovať o overtime. Jedno je isté. Map point je otázka. Pár sekúnd, čo vypustí bomba, tak sa aj tu rande deje, ešte k tomu aj Queston, ktorý snášil Virgila. Posledný Max, ktorý je ale vo vode, skovaný pomerne bezpečne. No a zvuk nám zahlásil presne to, čo si aj myslíme. A to je to, že Make Money majú poslednú nádej na to, aby ešte zvrátili aspoň overtime-om túto ťažkú situáciu. Jedno už je isté, v riadnom hracom čase to nebude, už to môže byť len pomocou overtime-u. Alebo pôjdeme na druhú mapu. V tejto chvíli naozaj 3 pokusy, ktoré tam WYW majú na to, aby zakončili našu prvú mapu a poslali nás na tú finálnu. Každopádne Make Money Not Friends so dobrým nákupom v tomto kole, aj keď Leka tam má, Glasshouse a Utility tam chýbajú. Stále to nie je taká tá situácia, kedy ste sa stavu 15-13 a musíte ešte si to len do pištoliek. To je oveľa nepríjemnejšie a dokonca takýto prvý hit T-čka pošle niečo bližšie k tomu Ačkovému bombsideu a naozaj, o to by sa aktuálne teraz mali Make Money Not Friends pokúšať forsovať to do tých posledných sekúnd tohto kola. A hlavne sa pokúsi tam získať tie prvotné openingy. Jeden by tam teraz mohol prispieť Lekra počne na Tusim ten skok, ale nakoniec nikto z hráčov nedokáže ten prvý kill vybojovať. Lekro niečo viac stagnutý a určite aj to, že nemá na svojej strane vestu, je značná nevýhoda. Tečko nám otvára, Hones dokáže veľmi rýchlo vytredovať. Maxová pozícia teraz môže byť úplne fatálna pre hráčov zo strany WYW. Prvý kill prichádza, ale veľmi veľa životov ho dostal a veľmi veľa času, dokedy ho tam vôbec poslal. Virgil, ktorý sa tu stále snaží defendovať, ale aj ten je poslaný k zemi a všetko to je na Honesovi, ktorý nakoniec padá, dámy a páni, 16-12 a vyzerá to skutočne tak, že ideme na finálnu mapu. Je to tak, presne ako hovoríš, v tomto momente niečo riešiť. Toto naozaj na jednej mape nemohlo skončiť. WYW sa nakoniec rozbehli, takže nikam ďaleko neodchádzajte. Myslíme krátučku prestavočku a ideme do poslednej mapy, mapy, ktorá rozhodne, kto bude majstrom Slovenskej republiky. Dámy a páni, vítajte späť na našej finálnej grandfinálovej mape, mape Inferno, momentálny stav teda vyrovnaný 1-1, myslí sme tam nejaké tie prvé kola, ale ešte sme museli meniť observer, takže v tejto chvíli už sme ale riadne pripravení na zápas. No a prvé
prvé dve kola, ktoré nám prebehli pištolky, ktoré teda vyhrali W. No a následne hneď potom Makemoney sa podarilo vyhrať forsové kolo. No teraz to ale vyzerá, že znovu máme vyrovnaný stav a v tejto chvíli ale naozaj po tom Tusiho šote sa to znovu začalo viac preklapať na tú stranu Makemoney Not Friends s získanou kontrolou práve na CT štarte. Ten jediný defender, ktorý aktuálne je na Ačkom bombsite, je Stiko so svojím deaglom, ale v bombe nedokáže zabrániť, tá položená už určite bude, no a táto posledná dvojica si myslím, že už určite tam nemá nejakú moc veľkú šancu na návrat do tohto kola. Počítam, že nejaké exity by tam možno mohli prísť, ale už aj Stiko spoločne so Zerom vedia, že tu nejaká tá šanca není a radšej budú tie gany sejovať do toho nadchádzajúceho. Tak, vítajte teda v grand finále Decider mapa, mapa, ktorá rozhodne o tom, kto bude majstrom Slovenskej republiky. A v tomto prípade teda naozaj Inferno, ktoré si myslím, že môže dopadnúť hociak. Videli sme práve WIW, ktoré ide cez lower bracket, takže mašli svojho poraziteľa. A to bol práve Makemoney Not Friends. Na overpasse boli ale niečo silnejší a že to bolo tesné. De facto pištolkové eko rozhodlo, mám taký pocit, naozaj na tom overpasse, to sa nebudeme asi klamať. No a sme na Inferne, v tomto prípade teda mapa, ktorá si netrúfam povedať, pre koho bude tá úspešnejšia. Druhý bodík prichádza pre Makemoney, je to WIW, ktoré musí ísť teraz do takéhoto ťažkého, neviem, či by som to nazval zrovna eko, neviem, či by som to nazval zrovna nákup, bude to taký broken buy, ale do ekoidného nejakého zmyslu, predsa len hráči budú mať ďalšie kolo asi na nákup, aj keď tu si scout a T-čko ukradnutá práve McDessina. Uvidíme, čo z toho nakoniec vznikne, ale Makemoney a ich 4 kalachy a krik, to bude veľmi, veľmi ťažký super. Honest veľmi pekne dokázal odchytiť Stika práve v APO. Potom ešte Lekr pridáva kill na Questov na Zero, nám síce zatradoval, každopádne stále je výhoda na strane teroristov Max, ktorý sa postaral ten ďalší frag, no a tu si spoločne s T-čkom teraz posledná dvojica, ktorá tam vôbec stojí. Možno by čo skoro mala byť položená práve na T-čku v Montplente. No a koniec tak aj bude. Znovu je tam Mac-10 scoutka, počítam, že v tejto chvíli už sa hráči skôr budú snažiť ísť dopredu, kde tam spôsobí nejaký ten ekonomický damage, ale stále v tejto chvíli není možné, aby tam T-čko prekazil toto kolo bez vesty, s tou Mac-10 bez nejakej utility a ešte k tomu aj bez defusky, tu tam čoskoro bude musieť prísť ten finálny kill, Virgil, ktorý po ňo ide a nakoniec ho aj získava, takže jeden jediný hráč, ktorý nám padá v tomto kole zo strany Makemoney Not Friends je Lekr, ale jak vidíme, tak ten nemá vôbec problém dokúpiť do tohto kola a práve preto v kole s číslom 5 uvidíme už full buy na obidvoch stranách zo strany WIW, ešte teda bez AVPčka. Ale nie sa čomu čudla, naozaj tie peniažky tam na to ešte nie sú, takisto aj utility tam ešte budú chýbať a jediný Tusi, ktorý mal na defuse kit, jasné, že Makemoney Not Friends majú aspoň teda, čo sa týka toho nákupu, jasnú výhodu v tomto kole. Na začiatku nejaká tam kontrola banánu, aspoň teda pokus o kontroly banánu, ale práve preto, že WIW nemajú toľko tej utility, tak si nemôžu dovoliť ísť až tak extrémne dopredu. Zero je tu teraz dosť nepríjemne prichytený, hráči zo strany teroristov, ale nejdu dopredu, takže má šancu sa dostať naspäť. Predsa len mám tam ešte na pomoc aj Questovna, kebyže sa niečo deje, takže v tejto chvíli poistený ten banán. No a Makemoney Not Friends sa začínajú skôr stiahovať k Ačkovým offsideu. Hones stále čaká v tých apoch, pozerá, že či tam náhodou niekto z hráčov nepôjde dopredu. No a vyzerá to naozaj tak, že Makemoney Not Friends zvolia skôr ten Ačkový postup, aj keď bomba stále ešte čaká na banáne. Možno sa jedná čisto len o fake a podľa všetkého je to tak. Lekr, ktorý spoločne s ďalšou štvoricou hráčov ide dopredu. Čas sa nám začína krátiť, ale Lekr s veľmi dôležitým killom, dokonca ešte Max traduje na zera a B-čkový bombsite, tým pádom úplne vyčistený. Bomba čoskoro môže byť položená, aj keď sa teda T-čko snaží zo všetkých síl zrotovať včas, tak už nedokáže tomu zabrániť. Bomba je položená, no a WIW budú musieť ísť do tohto 3v4 retakeu. Nie je to nič príjemné. Defusky tam síce je len jeden jediný flash, ktorý by mal pomôcť. V rukách Tusiho. No ale jak to tak vyzerá, tak WIW moc do toho nejdú. Podľa všetkého naozaj. Tu vidíme v tomto kole safe. T-čko má ale trošku problém sa dostať z tejto pozície. Čaká tu na exity, ale naozaj crossnú na CT v tejto chvíli je skoro nemožné. A to značí len iné.
Marinoc Frenzy odnesú z tohto kola štvrtý bod a podľa všetkého čoskoro možno aj Virgil si tu odnesie ešte ten finálny kill na T-čka a je tomu skutočne tak. Takže po detonácii bomby stav 4-1. 4-1 a Make Money, ktorí naozaj zatiaľ majú tendenciu a nábeh tú T-stranu zvládnuť. A čo viacej, na Inferne zvládnuť T-stranu, úspešne ju aspoň 8 bodmi vyhrať, môže byť veľmi nepríjemné. Práve pre ich supera. Uvidíme, čo na to WW, pokiaľ teda budú schopní s týmto nákupom urobiť nejaké problémy, by sa ešte mohli pomerne rýchlo a efektívne vrátiť späť do zapasu, alebo je to ťažké. 2 M4-ky, Deagle, ČZ, 50-50, nejaké tie vesty, skoro žiadne helmy, jedny defusky, ty tu si niekde horí, tu si niekde horí. Asi pravdepodobne to bude v tom banáne. No, toto bude veľmi ťažké pre nich. Pekne sa teraz dostáva, ak sa nepletiem, jeden z hráčov do situácie, ktorá rozhodne nebola úplne najľahšia, ale je z toho iba trade. Padá jak Queston, tak Max. Tu si na 11 nejakým zázrakom prežíva. Uvidíme, čo z toho nakoniec vznikne, ale ešte stále je to veľmi otvorené. Minúta 13 dokonca, Make Money pomaličky, ale isto sa prížia tým banánom. Tu na Z chce nám ide robiť problémy a ich robí. Tečko padá na tej krátkej a vyzerá to tak, že možno Make Money budú chcieť stiahnuť. Nejaké granáty tam ešte letia, ale ja si nemyslím, že toto bude útok na V. Vyzerá to byť iba naozaj pri stiahovaní nejaký ten fejčík. Tu si s 11 tu na výhodení plus teda ďalší hráč v tých cieľkách. To budú hráči, ktorí budú na bečku teda razantne a zbytočne. No a my sa pozeráme na veľmi, veľmi nešťastné kolo číslo 6 pre WIW. Zero sám, náškou Momsade naozaj nemá moc teraz veľkú šancu. Naši už o ňom vedia, dostáva sa ale k AVPčku, niečo by tu mohol s tým skúsiť, je síce najtovaný len na 14 životov, ale v tejto chvíli hlavne Zedy na tejto pozícii dokázal odchytiť Tusiho. No a Stiko, ktorý zostáva ako posledný vina V3 situácii, som ešte znovu bez defusky, tu bez nejakej utility, ktorá by mu dokázala pomôcť. No, vyzerá to tak, že Make Money od Frenzy tam pôjdu po ten 5. bod. Ťažko naozaj povedať ešte, čo by tu dokázal Stiko vymyslieť, ale nepôjde tam ani po nejaké exity. Čisto si savene tú svoju M4 do nadchádzajúceho kola. A hneď znovu po detonácii bomby tam uvidíme aktuálne už 5. bod na strane teroristov. A podľa všetkého Echo zo strany CT. Vyzerá to naozaj tak, že tie financie tam nebudú na tom úplne najlepšie. A nakoniec teda sú. Vďaka maximálnemu loss bonusu si tam hráči môžu aktuálne teraz kľudne nakúpiť. Teda vidíme, že sa jedná o plný nákup. Tak naozaj stále si treba dávať skutočne na to pozor, pretože Make Money Not Friends sa tu začínajú dostávať do takéhoto momentu. Môžu skutočne získavať niekoľko kôl za sebou. Tie financie tam začínajú narastať. No a na to si určite counteroristi budú musieť dať pozor. 5. bodík prichádza, no a plný nákup je v tomto momente realitou aj pre WIW. Uvidíme, čo z toho vznikne. Tu si znova len sa nadýchne čerstvého vzduchu na tom banáne a už tam má zase 12 heltov. Takže táto jeho pozícia zatiaľ vyzerá veľmi nešťastná, pekný búza. Teraz tu si nejakým zázrakom, skoro by som povedal, že hituje Lekra, ale dokonca by som ešte viac povedal, že väčším zázrakom Lekr prežíva, lebo to vyzerá ako hit do tela. Tu si ale fantastická diera. Teraz ten flash trošku nešťastný, ale povedzte mi, čo tam prežívajú tí hráči na tom banáne, ale Maxa už o toto postaral. Rýchlo svičuje. Za to AWP Kohones teraz dokázal prežiť a ja taký mám pocit, že vie o tom Zerovi, že vyrašoval ten min. Musel ho minimálne počuť, možno aj nejaká tá strelba prišla. Situácia zrazu 3v2 a pozrite sa, kde sa plíži na tom CT štarte jeden z hráčov, ešte Make Money. Tečko, ktorý chce backstabovať ten banán, ale podľa mňa toto musia hráči čakať, je to tak, Hones to aj čaká. A veľmi nebezpečný môže byť práve s tým Kriegom, takto na banáne na túto midrange vzdialenosť, ale Stiko veľmi pekne na cievkách drží bečkový site. Popri tom mám taký pocit, že Dčko to celé ešte obieha, aby nebol taký jasný z toho banánu. Uvidíme, čo tu vymyslí práve Stiko, ktorý to celé drží na seba. Bomba je však už položená a treba si dávať pozor aj na toho Dčka. Ja mám taký pocit, že ignorujú pomerne ten CT štart a veľmi pekne to teraz využil Dčko, lenže Hones s Kriegom na nebezpečnej pozícii. A toto je tá zbraň, ktorá dokáže veľmi pekne tými prvými nábojmi robiť problémy a pozrime sa naozaj, to je čistý laser, táto zbraň. Prvé 2, 3, 4 náboje idú fantasticky, pokiaľ klikáte a Make Money 6-1 a zatiaľ priamočiara, jednoznačná a veľmi pekná jazda za víťazstvom.
No skutočne naozaj to vyzerá tak, že Inferno je mapa, ktorá by mohla priniesť to víťazstvo v grand finále majstrovstva Slovenskej republiky v elektronických športoch týmu Many Money Not Friends. Čo sa týka tej ekonomickej situácie, tak vieme veľmi dobre, že CDčkari tu nemôžu aktuálne teraz nakupovať, leker nám ide. No a 7-1 aktuálne teraz easy for Make Money Not Friends na ich strane. Teraz 7-1, no a toto už je naozaj veľmi, veľmi nepríjemné sa pozerať na takýto stav. Vidíme, čo vymyslia, ktorá aktuálne teraz WW s týmto nákupom. Znova plný nákup AVPčko na strane Tusiho, podporované 4 M4-kami. No a takisto plné utility. Money Not Friends už sa ale neboja, idú do týchto gunfightov veľmi skoro. Vedia, aká výhoda je na ich strane, Lekr, ktorý sa bude snažiť získať ten prvý otvárací kill a znovu sa mu to podarí proti Tusimu, ale tento súboj vyhrať nemôže a nakoniec nevyhráva, ale automaticky vytrénovaný zo strany Maxa. Jediný stýko, ktorý teraz defenduje ten Bčkový bombsite, vybíha do smoku, no a toho takisto bude stáť život. Bčko je otvorené, Tčko spoločne so Zerom budú musieť ísť znova saveovať a Make Money, ako by nič, nám tu čoskoro vyhrajú prvú polovičku a 8 bodíkov podľa všetkého práve po detonácii bomby znovu bude na ich strane. Ja som si istý, že či sa tam teraz budú snažiť ešte hantiť tie zvyšné dve zbrane. Peňazí na to majú dostatočne veľa, ale predsa nechcú tu momentálne moc toho riskovať. Vedia veľmi dobre, ako sú na tom a skutočne, no, čo tu teraz reálne WYW môžu skúsiť, naozaj neviem. Skúsiť si možno nejaký taktický timeout, porozprávať sa o tom, ako chceme smerovať do tých ďalších kôl, pretože toto zatiaľ vyzerá veľmi, veľmi jednostranne. Je to zatiaľ Make Money, ktorý je naozaj absolútne fantastický, zvládajú tie kola. A WYW, keby stratili dých na tom Inferne, sa im vôbec nedarí nič vymysleť. Vo 8 bodík je teda realita. T strana je úspešná pre Make Money. A už to môže byť len ale lepšie, lebo ten jeden bodík, čo tam svieti, je veľmi, veľmi tragický. Plný nákup, samozrejme Make Money k tomu ešte s 15 000 na účte Honesa, 12 000 na účte Zeda. To je strašne veľa peňazí, ktoré budú pomáhať do ďalších kôl, pokiaľ by Make Money aj prehrali. Takže tak skoro u nich eko asi neuvidíme. No a naopak, je to práve CT strana, ktorá trošku živorí. Má dokúpené všetko, čo potrebujú, ale tých $900-700, čo tam svieti u Questona či T-čka, bude veľmi nešťastný ďalšie kolo. No a ako môžeme vidieť, znova sa tu na rozbieha Make Money s nejakým defaultným kolom. Bomba vyhodená v pekle, hráči rozlezený jak mid, tak banán. Nejaký ten podmostový podmehúd, niekto z Make Money sa samozrejme postaralo to, aby nikto z WYW nerašoval z týchto pozíc. No a nikam sa Make Money naozaj nemusia ponáhľať. Minúta 13 dokonca, času a času. V tomto prípade naozaj vyzerá to veľmi dobre pre Make Money. Uvidíme, ako najbližšie kola vystrelia, ale 10 bodov plus za T na Inferne, to je tragické. Naozaj vyzerá to tak, že celá kontrola hry je na ich strane v tomto kole o niečo pomalšie. Naozaj tie posledné kola boli veľmi, veľmi rýchle a intenzívne. V tomto sa rozhodli spomaliť, predsa len vedia, že tam ten nákup určite príde. Maximálny loss bonus na strane CT-čok. Rozhádzané utility na Ačkový bombsite, v tejto chvíli by nemali značiť fake, ale naozaj skutočne ten Ačkový hit. Styko, ktorý ešte nie je úplne rozhodný o tom, že či to naozaj tak bude, ale je to skutočne tak jediná dvojica, ktorá tu teraz môže defendovať aktívne. Ten Ačkový bombsite je Tčko a Zero. Styko sa snaží pomôcť do toho smoku a dokonca tam získava kill na Virgila, hneď potom ale vytradovaný pokračuje spoločne s ním ešte aj Tčko s Honesom, no ale nakoniec tie trady oveľa, oveľa lepšie idú znova pre teroristov. Questov na Tusi, tu ale už budú musieť ísť skutočne do tohto retakeu. Nesmú dovoliť nechať týmu Make Money Not Friends ten 9. bod, ale toto sa jednoducho nedá zastaviť. Hones pokračuje so svojím Kriegom. Naozaj ikonické duo, ktoré môžeme vidieť v tomto turnaji. Necháva Questov na posledného ísť do 1v3 situácie a ja si myslím, že Questov do nej ani nepôjde. Sám aktuálne teraz práve v library bude rotovať späť na Bčko, no a hneď znovu po detonácii bomby, už niekoľkýkrát to tu hovoríme, ale skutočne WYW tam čokolo to saveujú svoje gany, takzvaný game time teraz z ich strany, ale nič sa aj dá robiť naozaj. Ako náhle sa Make Money Not Friends dostanú na ten bombsite, tak nikoho na nepustia.
je to jasne vidno. Využité utility, no a práve to im aktuálne pomáha vyhrávať celý tento zápas a posiela im to tam už 9. bodík. To začína byť naozaj nepríjemné. To začína byť naozaj nepríjemné. V tomto prípade sa dostávame do situácie, kedy Make Money takouto obrovskou prevahu a hlavne takouto obrovskou nejakou takým obrovským náskokom, bodovým náskokom dostanú WIW do úzkých a tí sú teraz pod nesmierným tlakom. Je tam plný nákup samozrejme. Na obidvoch stranách styko s dokonca závepkom, čo nie je úplne bežné a Lekr teraz ale krásne odchytil tu si ho Z, čaká na vysúvajúceho T-čka, tam s ním išiel aj ďalší hráč, vyzerá to tak, že to bol práve Zero a ten sa radšej stiahol. 5v3, 9-1, minúta 12 dokonca, absolútne fantasticky rozbehnutá hra v podaní Make Money. Rýchly útok smerom na Ačku, kde je jeden jediný hráč, ak to dobre vidím, tak by to mal byť práve Zero. No a toto nevyzerá znova pre WIW dobre, dokonca Honest okamžite zera odchytáva. Jediný styko na bečku, ako tak dokázal otvoriť na Lekrovi, ale čo si budeme klamať, je to situácia 4v2 a bomba je položená. WIW jednoducho nedokážu nájsť ten finálny recept na to, ako stopnúť tie agresie a tieto obrovské výhody, ktoré si tam hneď zo začiatku dokážu Make Money Not Friends vybojovať. Aktuálne 4v2, Questorm a styko znova len saveujú. Styko s double killom v tejto chvíli. Nezamax, to je posledná dvojka, ale počítam, že sa tam nebudú snažiť ísť moc hantiť. Počkať, kde sa to nachádza? Questorm, toto nevyzerá úplne najhoršie. Max ale o tomto vie. Max si na toto dal pozor. No a práve preto tam nakoniec ten 10. bodík padne, aj keď to vyzeralo chvíľu trochu strašidelne. Ale sú to teroristi alebo alias Make Money Not Friends, ktorí tam odnesú 10. bod a dokonca 10. bod v rade. Je tomu skutočne tak, WIW vyhrali pištolkové kolo. No a od pištolkového kola jasne na koni práve teroristi. 6 bodov, ktoré tu potrebujú získať na to, aby vyhrali samotné grand finále. A WIW majú už len na pár kôl v tej prvej polke na to, aby ich nejakým spôsobom dokázali zastaviť. Ale určite to bude veľmi, veľmi náročné. A stykolo sa nám rozbehlo. Jediný styko, ktorý ide do toho AVK. No ale ten je hneď poslaný k zemi znovu. Táto výhoda na strane Make Money Not Friends je fatálna. Lekr k tomu ešte pridáva kill aj na T-čka. Toto je všetko o tom, ako Make Money teraz hitujú tie šoty. Tam absolútne nie je možné, že by sa netriafali a Max pokračuje už aj na Tusio Zero. 1v5 situácia na svojej strane, má síce AVP-ko, ale dokonca ani jeden život nebol ubraný na strane Make Money Not Friends. Toto je absolútny stomp, presný opak overpassu, ktorý sme mohli sledovať pred chvíľou. Toto je Inferno, toto je mapa, na ktorej to jednoducho Make Money Not Friends cítia. Zero ako posledný s tým AWP-kom tu na, myslím si, že bude ďakovať Bohu, keď sa mu podarí to AWP-ko ukempiť, ale to si budeme klamať. Už to veľa na veci meniť nebude, ešte jeden taký poistný molotov na bombu. Ale 11. bod je otázka výbuchu bomby, predsa len to vyzerá tak, že no, teoreticky Honest nebude úplne najďalej od Zera. Ale nevyzerá to, že by sa išli nejako veľmi snažiť ohantiť. V tomto prípade teda bomba nám každou sekundou exploduje, 11. bod si vyšiel Make Money a my sa pozeráme rozhodne na takú by som povedal tragédiu v priamom prenose. Neviem, čo sa tu na teraz aktuálne deje s týmom okolo Styka a Zera. Tu si aj Tečko, aj Questorm, všetci viac menej ako keby už chceli byť doma, alebo majú toho dosť, ale ťažko povedať to. Nemení nič na veci, že Zero aj Styko v tomto prípade majú za sebou úplne iné turnaje, Questorm de facto taktiež. Takže neviem, kde nastáva problém, neviem si to vysvetliť, no ale po zápase to zistíme, pretože budeme mať krátky rozhovor s kapitánmi obidvoch tímov. Takže už v tomto momente som zvedavý, že kde nastal na tom Inferne problém, pretože z tohto sa rekovernúť, toto ešte otočiť, to by bol klobúčik. Určite bude zaujímavé počuť, čo nám k tomu povedia kapitáni. Zatiaľ sme ale stále v zápase, stále sa celý vývoj môže zmeniť, ale Lekr, toto naozaj nie je možné. Dajte tomuto chalanovi do ruky AWP-ko a pozrite, čo s ním dokáže získať noscope. Max pokračuje v tejto chvíli takisto z VIP-om hráč, u ktorého sa to VIP-ko tak často nevidí, ale získava nádherný double kill. Zera necháva ako posledného na živote a znovu kolo, ktoré jasne pôjde pre Make Money Not Friends. 12-1, absolútne žiadna šanca pre
WYW, tí už kupujú každé jedno kolo, nieca čomu čudova, naozaj loss bonus je v tejto chvíli maximálny, ale ani ten jeden jediný nákup sa im nepodarilo vôbec dostať do nejakej close situácie, reálne to sú veľmi čisté, jednoduché, rýchle kola zo strany teroristov. No a ak budeme takto ďalej pokračovať, tak skutočne možno čoskoro uvidíme stav 16-1. Sme boli najradšej, keby naozaj máme vyrovnaný zápas podobne ako na mape Overpass. Zatiaľ to ale tak nevyzerá. V 14. kole vidíme konečne nejaký ten contest banánu, ktorý by sa mohol práve counteristom podariť. Tu si tam začal znovu horieť. V tejto chvíli Styko, prvý, ktorý otvára hneď, ale tradenutý práve Virgilom Granát, ktorý aktuálne letí na Tusiho absolútne perfektne zo strany Virgila. Znovu posiela Make Money Not Friends do výhody. Utility rozhádzané na B-čkový bombsite by mali naznačovať, že práve finálny útok bude prebiehať tu. Každopádne stále. Teroristi majú dostatočne veľa času na to, aby sa dokázali spamätať, dokázali sa rozhodnúť, kde skutočne budú chcieť mieriť. No a podľa radaru to vyzerá tak, že B-čko to nebude. Hráči nám začínajú rotovať späť na A. No a zase a znovu. Čo tu aktuálne T-čko dokáže s tou MP9 vymyslieť úplne sám proti nemu? Bude postavená štvorica hráčov s kalachmi, s utilitami, s bombou, so všetkým, čo potrebujú na ten 13. bod. No a T-čko je jediný, ktorý by sa im dokázal postaviť do cesty, ale ten takisto hneď zo začiatku pôjde k zemi. Styko sa snaží čo najrychlejšie zrotovať s tým svojim AWP-kom, ale ani on nedokáže zabrániť tomu, aby bomba bola položená a podľa všetkého nedokáže zabrániť ani tomu, aby si Make Money Not Friends aktuálne teraz nepripísali ten 13. bod, pretože vidíme tu stav 4-2. No a posledná dvojica bude musieť saveovať a my vieme teda, že určite saveovať nechce. Styko so Zerom, známe duo, ktoré sa snaží ešte z tohto vydolovať čo najviac. Defusky dala nie je na ich strane trošku tej utility, ale nakoniec predsa len sa Zero rozhodol, že radšej to znovu nechajú na to ďalšie kolo. Jame time už asi 10-krát v tomto zápase, ale jak už som povedal, proti Make Money Not Friends sa jednoducho asi nič iné nedá robiť. Čisté, priehľadné kolá. No a veľmi, veľmi rýchly priechod na mape Intel. No, sa ani nedá nejako asi fakt popísať, ako hovoríš. 13-1 a toto je absolútny taký šok, by som až povedal. Naozaj, toto je až taká šoková situácia. V tomto prípade šoková terapia. 13-1, posledné kolo. Nie je finančne čo riešiť, všetci hráči Make Money síce umierajú, ale dokúpenie úplne bezproblémové. No a naopak, finančne na tom je trošku horšie WYW, ktorí majú v rukách tečka FAMAS nejaké misujúce. Help me up, vysvetlite mi, ako môže mať v tejto sekunde, ako môže mať lekr 100 healthov, vysvetlite mi, ako môže mať lekr 100 healthov. Nehovorím, že ako môže prežiť. To si ešte ako dajme, necháme na neskôr, ale ako môže mať 100 healthov po tejto situačke? To už je podľa mňa naozaj v tomto prípade len taký ten, taká tá bodka, taká tá čerešnička za toto celú situáciu, ktorá sa deje teraz v podaní WYW, tak to je lekár prežívajúc absolútne bez úhony celú tú akciu v banáne. No ale teraz už Queston sa teda postaral o jeho život, len je to tradenuté. 4v4, no a posledná minúta dokonca a posledné kolo, ktoré už ani neviem, či niečo rozhoduje. To naozaj ťažko povedať. WYW by mali neskutočne ťažké sa vrátiť v druhej polke späť do tohto zápasu. Budú sa ale o to musieť pokúsiť. Druhé pištulkové kolo by mohlo nechať ako tak nájde, ale určite by mali ešte vyhrať aspoň toto kolo. Styko, ktorý nedokáže popraviť ani Zeda. Znovu štvorica hráčov sa stále drží na 100 healthoch. No a na Ačkom momsade jeden jediný defender Tusi, ktorý sa snaží zo všetkých sil, a toto sa nedá zastaviť. 4v2, už asi po 1000-krát v tomto zápase umožňuje Make Money Not Friends položiť bombu, ale teraz tam jam time nebude. Teraz žiadne saveovanie nepripadá do úvahy. Questom spoločne so Zerom musia do tohto ísť, ale pozrite sa na Honesovú pozíciu. Tá je absolútne perfektná. Toto by mohlo zakončiť celé kolo Questom s peknou otočkou, ale je to Hones, ktorý tam získava ten predposledný kill. Podľa všetkého Zero už tu naozaj moc toho nevydoluje a Hones zakončuje s lavičkou 14-1. Absolútne fatálna prvá polka. Queston, ktorý nám tam píše good half. Skutočne ako pre koho v tejto chvíli. By som ale povedal, že je oveľa, oveľa lepšie pre Make Money Not Friends. 14-1, ale pozri sa na tú tabuľku, jak je toto možné. 14 bodov za sebou, ako nič. To sa mi aj ťažko popisuje, naozaj v tomto prípade sa mi aj nejako ťažko reálne teraz hľadajú slova, čo na toto povedať, no a
Nechcem znieť hnusne, ale už teraz sa teším na to, keď nám sem dojde niekto z WIW, neviem, ktorý presne z hráčov sa rozhodne sem ísť, pretože určite sem pôjde tak trošku nie úplne nad značením. Nepredbiehajme ešte, nepredbiehajme, tak, je to 14-1, dokým tam nesvietí ten 16. bod, tak nie je koniec, ale čo si budeme klamať, ja mám taký pocit, že toto je čistá rezignácia. Ja mám taký pocit, že naozaj chalani už v tomto momente sa idú iba baviť hrou. A no, pištolkové kolo, keď niekedy možno naozaj pištolkové kolo to celé zaklincovať, tak to je práve teraz. Je tomu skutočne tak, Man Manil Friends nemajú na výber, musia ho jednoducho vyhrať. Virgil, ktorý agresívne spoločne s Onesom dobývajú banán. V tejto chvíli WIW, ale sa predsa len budú snažiť kontestiť, ale tri rýchle hlavy, Zero a Stiko, posledná dvojica, ktorá tam zostáva na živote a ja mám pocit, že pištolky tam jednoducho nepadnú, že toto naozaj už je absolútne stratené. Bomba je na otvorenej pozícii, Stiko získava prvý kill, snaží sa to vytradovať, stále tam je ten smoke, ktorý by hráči mohli použiť, Zeddy je nahitovaný, ale Zero, ktorý tu má pred sebou moc veľa hráčov, ani jedného z nich nedokáže poslať k zemi. Dámy a páni, 15-1, pred nami možno posledné kolo celého turnaja. No, čo na to povedať? Pravdepodobne, nikdy nekrič, hop, kým nepreskočíš, ale toto sa bude ťažko skákať. Toto je naozaj veľmi ťažký skok pre WIW a tie Deagle, tie ČZ-ty dokážu byť nebezpečné, ale neviem, či v tomto zápase, neviem, či v tomto prípade, nechutné hečko do toho pekla, pozri sa, Megmany si už robia, čo chcú, to je inferno, ktoré sa dá brať naozaj ofenzívne, keď už máte tú nejakú, taký ten rešpekt stratíte voči svojemu superovi a je v celku vtipne pozerať, ako strácajú rešpekt počítačom, ako je Zero a Stiko a spol. Takže klobučík dole pred Megmany Not Friends, inferno v absolútnej režii týchto hráčov a my sa pozeráme na debakel. To nemôžem ani nazvať prevalcovanie, toto je čistý debakel. Naozaj absolútny stom, ktorý tu aktuálne teraz vidíme na Inferne. Stav 3v2 Questone a T-čko. To je posledná dvojka, ktorá tu drží WIW pri živote v tomto turnaji, v tomto zápase a už je to len Questone 1v2 situácia. Podarilo sa mu ešte eliminovať Maxa, ale nie. Dámy a páni, tým Make Money Not Friends sa stávajú víťazmi majstrovstva Slovenska v elektronických športoch. No a za stavu 16-1 tejto kely naozaj veľmi, veľmi silný stomp a tu není čo k tomu viac povedať. Dámy a páni, tu naozaj nie je k tomu čo viac povedať. V tomto prípade sa pozeráme na naozaj neuveriteľný debakel a my si asi len dáme krátku prestavočku, kým nám dojdú kapitáni obidvoch tímov, pretože ich vyspovedáme a podľa mňa sa máte na čo tešiť, takže určite by som ešte neodkádzal. Sice nám zápas končí, poznáme majstra Slovenskej republiky, Make Money Not Friends, ale v tomto momente mňa strašne zaujíma, čo sa udialo na tom Inferne. Takže krátka prestavočka, kým nám sem nabehnú hráči, ja si myslím, že už sú podľa mňa aj na ceste a o chvíľočku sme späť, takže nikam neodchádzajte. Dámy a páni, vítajte späť. No, krátka prestavočka, hovorím, ja som tu na Joshua hovoril, že ja už by som si asi stavil do kolena za tieto moje krátke prestavočky, keď vás tu nechávame čakať 10, 15, 20, 30 minút. No ale máme tu prvého teda, bohužiaľ, z týmu, ktorý to úplne nie tak zvládol na tom Inferne. Stiko, ahoj. Ahoj, čau. Ahoj. Ako nebudem ťa naťahovať, rovno sa spýtam, vieš, za lásky, bez lásky. Čo sa stalo na tom Inferne? Tak myslím, že lepšie pripravení boli aj individuálne, ako som povedal na stage. Aj individuálne, aj tak možno lepšie vedeli, čo funguje proti takým puk štýlom. Vieš? Jasné, jasné. No a čo si budeme klamať, ako najväčší problém bol asi, že si museli ísť loveru vôbec. Tam tá prehra. Ja, áno, tam sme prehrali proti nim už raz. To bolo tiež na Inferne a na takých mapách, čo sme hrali prvýkrát v podstate. Ale jasné. Tak my sme si to ani nejak nepripravovali. My sme len tak ešte, že už sme dlho nehrali overpass, tak sme pikli overpass, tak sme ho vyhrali. Potom sme si hovorili, že ešte nikdy sme nehrali túto mapu, tak sme ju nechali v púle a povedali sme si, že ideme si zahrať každú mapu sa. No jasné, akože tak sranda bola. Bola to predsa len nejaká taká trošku mixovejšia zostava, takže je logické, že vám nezáležalo úplne nejaké obrovské stratégii. Nešli ste vyhrať V4-ku. Tak. Takže v tomto prípade to bola pravda, bola tá zábava, len teda tak trošku to Inferno vyzeralo tak zvláštne. Tam čo strela, to im padalo a naopak, čo ste sa vy dostali do situácií, tak ako keby ste boli takí prekliatí na tom. No jasné, to je už tak v CS-kom, že vieš,
aimovo už sú veľmi tí hráči si dosť podobní, takže oni sú skrovo a už to ide iba o tom, že tak niekomu to padá ten deň, niekomu nie a už to tak sa prehadzujú tie percentá výherné, že aj ten horší tým niekedy vyhrá. Nehovorím teraz, že vyhral horší tým, lebo to si nemyslím, vyhral lepší tým, ale možno zajtra my by sme boli tí lepší, tak to je ťažko povedať. Jasne, jasne. Prekvapili ťa nejako tie výkony, ktoré si videl takto na Anke, predsa len, že z tej Európy sa takto... Ja poviem pravdu, 99% hráčov som tu videl tie niky prvýkrát, ich tváre som videl prvýkrát, ale príjemne ma to prekvapilo, lebo keď som sa posledne zúčastnil takejto akcie v Československu, tak to bolo asi tak pred 3-4 rokmi a vtedy to bolo podstatne biednejšie, teraz to bolo taká konkurencia, bola taká schopnejšia si myslím a... Nejdem hovoriť teraz, že sme sa my nesnažili alebo čo, ale je to vidieť, že tí hráči, aj keď hrali proti nám, mňa Zerovi a Questonovi a Tečkovi a Tusimu, tak mali taký asi trošku hype väčší, že možno hráme proti ním prvýkrát a možno aj posledný, bo vie, ako to dopadne. Tak myslím, že sme urobili aj radosť tým našim superom počas celého turnaju, ktorý sa tu odohrával, aj rôzne fotky, videá sme si porobili s fanúšikmi. Takže ono to bolo také dvojúčelové, my sme si prišli sem zahrať. A aj sme urobili nejaký content pre iGames, OSR a aj fanúšici sa potešili. Ja si práve myslím, že určite aj vaši superi boli určite radi, že si mohli zahrať proti takýmto menám. Plánuješ ešte niekedy sa takto na akciu vrátiť alebo na nejakú podobnú v Československu si znova skúsiť? Tak na iGames už toto je druhý ročník za sebou, čo som prišiel, ale ja som chodím skôr kvôli tomu contentu, že robíme nejaké workshopy pre tých hráčov a snažíme sa priniesť niečo, čo tí hráči na Slovensku a Česku ten content nemajú z takej prvej ruky profesionálnych hráčov, lebo je nás málo v Československu a je to málo je také, že veľmi sa nerozprávame s tými lokálnymi scénami a komunitami, takže ja si myslím, že náš hlavný goal väčšinou so Zerom je prísť sem a vysvetliť niečo hráčom, čo možno budú počuť prvýkrát a možno ich to nakopne, že budú hrať lepšie a kvalitnejšie a o to celé ide, my to možno trošku tak posúvame správnym smerom, teda dúfam. Dúfam, že sa ešte vrátiš, pretože nebude tam spomínať, čo som aj ja povedal, že by sme si teoreticky, teda, že bola tam teória malá, alebo teda nie teória, bola tam nádej, že budeme hrať spolu tento mix, áno. Ale nakoniec sa to bohužiaľ nepodarilo, pretože mi sa nenašla za mňa náhrada. Na komentovanie? No. Neviem si nenahraditeľný. Tak, som bohužiaľ v tomto prípade, ani nie, že nenahraditeľný, ale nachádzame sa na Slovensku, kde to je trošku problematickejšie, ešte aj Dito odriekol, takže musel ostať bohužiaľ doma, neviem, zdravotné a ešte ďalšie veci, ktoré mám, takže to ma jediné tak sklamalo, že ak by som si strašne znova zahral. Teraz by si na stage s nami dvíhal trofej možno. To je čo? Naozaj, až takto ideme? Raniť srdiečko. Musím si zaplexiť, samozrejme. Tak, lebo Devin ja to odriekol poslednú chvíľu. Ja viem, že naozaj v tomto momente tam chýbala tá stabilná ruka skúsenosti, ktorá by vás doviedla do víťazného konca. Nie, akože pevne verím, že ďalšiu iGames, keď sa nám pošťastí takto nejako znova stretnúť, tak už som aj tu na organizátorov tak nenápadne pripravil, že asi pravdepodobne by som si radšej zahral, ako komentoval. A pevne verím, že sa mi to aj splní a ja pevne verím, že sa tu znova takto stretneme a budeš mať čas aj ostatní. Takže nebudeme ťa ďalej naťahovať. Možno ďakujem aj s Guardom krásne. A s Frozenom. No ty kokos. A každý do iného týmu, nech sme to jednoznačne. Ešte raz díky moc a teda šťastnú cestu domov a pevne viem, že sa čo skoro vidíme. Ďakujem, čaute chalani. Majte sa. No a myslím si, že tu máme aj jedného z víťazných hráčov. Kreslo pre hostia. Gratulujem. Majte sa, pán. Čauko. No, pozri sa. Počkajte. Pozri sa, s čím nám tu došiel. Počkaj, ja mám nápad, ukáž. Okay. Podľa mňa to bude dobre takto. Áno. Tak. Takže, gratulujeme. Ďakujem pekne. Je to vcelku pekné. Mal by si to dať na Astralis a nejako rozbiť hneď. Áno, presne tak. Device style. Ja som to už aj čakal. Inak mal som akože poďakovať ešte, lebo sa nedalo nejak časovo. Tak od datakompu. Sme dostali že ceny ako bonus, takže ďakujem pekne. Takže za chvíľočku sledujte sociálne siete, budú pravdepodobne napredne všetky veci. Nie, takže spýtame sa taktiež trošku príjemnejšia otázka pre teba, určite príjemnejšia ako pre Stika. Čo sa udialo na tom Inferne? Však to bolo absolútne, to bolo strašné. My sme predtým hrali proti ním tiež Inferno, hrali sme Nuke a tam to bolo, myslím, že dosť podobné. V tom mysle, že sme mali strašne silné tých teroristov. A keďže nebol nejaký, neviem, my sme nejak nezvičali nejaký pressure alebo niečo podobné, my sme proste len hrali ako vieme. Ono to vychádzalo doslova. Že proste sme, kam sme šli, tak proste
tu padalo. Áno, čo si sa dotkli, sa zmenilo na zlato de facto. Hej, takže... bolo to naozaj cítiť, bolo to vidieť, ako keby sa úplne stratili na tej mape, naozaj to Inferno im absolútne nejak vyklzlo. A jak si sa vydostali do nejakého hypu, tak sa to už iba nabalovalo. Áno, Snowflake úplne, čiže tak, že... absolútna fantázia na pre oko diváka, ale ešte k tomu pre nás taký trošku šok, však, čo si budeme klamať, Stýko, Zero, Questom, to sú mená, ktoré ako tam stršia skúsenosti, tam strší ten aim, všetko tam strší vlastne a zrazu bum, 16-1. Hey no. Ako tak ono to bola práve radosť, čo proti ním hrať, pretože ako vieme, tak Stýko je absolútne úplný level, takisto so Zero, a keďže si prišli zahrať na Slovensku len tak, proste doslova, len tak si zahrať, tak to bola radosť proti ním hrať na stage, samozrejme. Určite. To sa nemusí už opakovať. Ako aj on sám povedal, takže ja som veľmi rád, že to podarilo a že sme vyhrali nakoniec. Lebo potom Overpass si môžem povedať, že to bolo také šelijaké už. Tam vlastne de facto, ja som to chcel aj stýkoť, že vám tam vyhralo vlastne to, že si poslali do loveru a tým pádom potrebovali dve mapy. Áno. Takže v tomto prípade to bolo naozaj veľmi, veľmi kľúčové. Bolo. No. Aké si mal pozície potom Overpasse? Zle. Nie, my sme Overpass, takže to proti ním hrali tiež. On si to dosť opakovalo. My sme vlastne hrali, myslím, okrem... Vlastne sme hrali len Nuke navyše, akéby, proti ním v tom finále Venus Bracketu. A vlastne ten Overpass dopadlo rovnako, takisto ako aj na tom stage tak dopadlo. My sme boli úplne totálne stratení, proste na Overpass úplne absolútne. Nie, že my, tento turnaj šlo pár map, ako veľmi dobre a veľmi, ako Overpass nebola zrovna tá mapa, ktorá by nám naozaj šla. Takže to zrovna oni vedeli a preto vlastne aj to hneď využili. A práve preto bol aj prvý ban, čo oni urobili, tak bol vlastne Nuke. Lebo na ňu sme ich vlastne porazili. Tiež vysoko, myslím. Vlastne obhajili titul. No, druhýkrát po sebe, áno. Pôjdeš aj na tretí? Dúfam, že áno. Keď sa zložíme, tak áno. Tak tam je vlastne mix, lebo... Áno, ja si pamätám, ako by to už včera vlastne, ak sme sa zlúčili ešte na parkovisku, takže naozaj ten čas celku letí, takže zase vidíme sa o chvíľočku. A uvidíme, či teraz znova tam bude nejaké opakovaničko aj s takýmto spôsobom. Ja by som bol rád, keď sme to udržali tradíciu a proste minimálne v tom tradíciu, že by sme prišli ako momentstve, lebo to je celkom príjemné, že sme sa boli schopní potkávať, keď to vlastne tým z každého, či no doslova tým, alebo mix urobený z každého týmu, či tam je suba, Eklot, Inside a títo. Takže to také. Takže si budeme klamať v momente, ako sa stratili Čemačer body, tak tými ako keby zanebrali na tento turnaj a stalo sa z toho skorej taká nejaká. Ja mám taký pocit, že toto je taký showmeč. Je taký showmeč. Keď si všimneš, tak naozaj také showmečové prvky to má. Rozhodne. Ale zrovna to je príjemné, pretože to je príjemná zmena popri tých iných starostiach, ktoré máme ako týmy, tak je to určite príjemné proste ísť a má to tak troška také pohodovejšie atmosféry. Nie si pod tým tlakom. Presne tak. A ďalšia vec je taká, že tie týmy, čo tu sú zložené, nie sú všetky úplne že slabé. Tam sú kvalitné týmy, bol tu Blogize, boli tu Ally Universe. Z Universe, ďakujem. A teda, takže boli tu kvalitné mixy a že tí chalani sa spolu stretnú, dajú sa dokopie, proste vyzerá ten mix, že to je fajn. Takéto najvtipnejšie a zvláštnejšie zároveň je to, že nemôžeš vedieť, čo od nich očakávať. Áno, rozhodne. To je, nie je to teraz taká tá stratégia, že toto je esuba, takže ty vieme, že budú robiť toto a toto a zrazu teraz dojdú hráči úplne kade ako popremiešaní a ty nevieš, čo bude, nevieš, ak bude. A o to je to väčšia fan, o to je to väčšia zábava. Ako Deva nestianeš, no. Ako neklame si. Očakával si celkovo, že to teraz vyhráte, alebo jak som sa díval, viem, že pred lankou si dával, že za posledné 2 týždne si tam asi okolo 8 hodín na CS-ku. Mal som 8 hodín na CS-ku. Pravda. To znamená, ja mám viac. Ale bol to troška bait, lebo ja som hral to ešte na Smurfaj celú dobu. A chcel som mať nulu, ale nestihlo mi to spadnúť na nulu proste. Takže som mal nejakých cez 110 hodín. Ja som pripravil normálne. Už môžete vedieť, budete pozerať jeho hodiny, tak buďte si istí, že paradox je, že čím menej hodín bude mať, tak týmto viacej fetu a len to zakrýva. Ale nie, to bola taká sranda, pretože ja som vlastne nehral na mene. Tam mi proste doslova nechcel, alebo neviem, proste som sa nech stakol na Smurfe. Tam som rád hitmeče, blbosti a tak. A potom som si to všimol, že môžem to využiť tú fotu, a to hneď dal. Tak som to troška využil. Pekne. Tak samozrejme, styku bol úplne pomilný, nevedel, čo sa bude diať, lebo mal 8 hodín, ale nerozšiel sa. V každom prípade teda ďakujeme taktiež, že si sa nás tu na poctil návštevou. Víťaz majstrovstiev Slovenska pre rok 2019. No a make money not friends. Asi iba posledná otázka, ktorá ma to tak napadla, ak som to povedal. Na základe čo ste urobili tento tak? Je to akože taká nejaká irónia? Je to irónia a je to irónia, že vlastne máme momentálne 100% win rate, už myslím, že to je štvrtá lanka, alebo tretia, teraz sme po sebe, čo sme vyhrali presne v tomto mixe. A nie, že v tomto presne mixe, ale pod tým tagom a vlastne jadro je vlastne Jazet a Lekr a dvaja sa, no vlastne už teraz Ones a jeden sa vždy mení väčšinou. Ale sme si povedali, že ideme proste robiť pre peniaze tie lanky a Lek nám robil tento tak, takže jasné. Taká sranda, ale on to vlastne už prišlo nám ako zika.
Takže v tomto prípade naozaj, keďže dôležití kamaráti sú nepodstatní. Áno, je to tak. Dámy a páni, ďakujeme krásne, že ste si nás naladili aj takto večer. Víkend nám končí, MSR nám končí, iFest nám končí, ale samozrejme nekončí to všeobecne. Vidíme sa, pevne verím, v ďalšom ročníku. No a uvidíme, či ťa tu zase uvidíme takto sedieť s takouto krásou. Uvidíme, uvidíme. Takže gratulujeme. Ďakujem pekne. A vidíme sa zase ďalší ročník. Majte sa krásne aj vy. Príjemný zbytok víkendu. Dobrú noc. Čauko.